Drahý otec arcibiskup, otec archimandrita, milí televízni diváci, každá doba má svoju atmosféru. Doba pôsta je dobou pokánia. A preto tento veľký kajúci kánon Andreja Kreckého je príležitosťou k zamysleniu sa nad sebou, nad tým, ktorý za nás zomrel, a nad tým, kam smeruje človek svojim pozemským životom. Zahrobíme sa teda do myšlienok tejto modlitby a prežívajme tento kajúci kanon ako príležitosť prejaviť svoje pokánie a ukázať Bohu svoju tvár človeka, ktorý smeruje k nemu. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Sláva Tebe, Bože náš, sláva Tebe, Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad, dobrá darca života, príď a prebývaj v nás, očisť nás od každej poškvrny a spas dobrotivý naše duše. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Presvätá Trojica, zmiluj sa nad nami. Pane, očisť nás od našich hriechov, vládca, odpusť nám naše neprávosti. Svätý, príď a uzdrav naše slabosti pre svoje meno. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Poďte, pokloňme sa Kráľovi nášmu Bohu. Poďte, pokloňme sa Kristovi Kráľovi nášmu Bohu. Poďte, pokloňme sa a padneme pred samým Pánom, Ježišom Kristom, Kráľom a Bohom našim. Nech ťa vyslyší Pán v čase súženia, nech ťa ochráni meno Boha Jakubovo, nech ti pošle pomoc zo svätyne a nech ťa bráni zo Siona. Nech si spomenie na všetky tvoje obetné dary a tvoja žertva nech mu je príjemná. Nech ti dá za čím tvoje srdce túži a nech vyplní každý tvoj zámer. Budeme sa tešiť z tvojho víťazstva a v mene nášho Boha dvíha zastaví. Nech Pán splní všetky tvoje priania, teraz viem, že Pán zachráni svojho Boha zemého, vyslyší ho zo svojho svätého neba, zachráni ho mocou spásonosnej pravice. Na vozi sa spoliehajú jedni druhí na kone, ale my vzývame meno Pána nášho Boha. Oni sa zrútia a padnú, my však stojíme na nohách. Pane, daj vždy víťaziť kráľovi a nás vyslíš, kedykoľvek ťa budeme vzývať. Pane, z tvojej sily sa kráľ raduje a verný sa teší z tvojej spásy. Vyplnil si tú svojeho srdca a prosbu jeho berí si
kráľ spolieha, neskladí sa veď pomoc najvyššieho je pri ňom. Tvoja ruka zastihne všetkých tvojich nepriateľov, tvoja pravica nájde tých, čo ťa nenávidia. Urobíš ich ohnivou pecou, keď sa zjaví tvoja tvár, Pán ich pohodí vo svojom hneve a stráví ich oheň. Vyľubíš ich rod zo zeme a ich potomstvo spomezí ľudí, lebo proti tebe snuli zlo a vymýšľali úklady, ale nič nezmôžu, lebo ich obrátiš na útek, svoj luk namieriš na ich tvár. Postaň, Pane, vo svojej síle a my budeme ospevovať a oslavovať tvoju moc. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Presvätá Trojica, zmiluj sa nad nami. Pane, očisť nás od našich hriechov, vládca, odpusť nám naše neprávosti. Svätý, príď a uzdrav naše slabosti pre svoje meno. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz je vždycky na veky vekov. Amen. Spas ľud svoj, Pane, a požehnaj svoje dedictvo. Daruj Svätej Cirkvi víťazstvo nad nepriateľmi a svoj ľud ochraňuj svätým krížom. Sláva Svätému Duchu, dobrovoľne si vňal na kríži Kriste, preto udeľ svoje dary ľudu nosiacemu Tvoje meno. Poďte Svetu Církev, daj jej víťazstvo nad nepriateľmi, pomáhaj jej a obdaruj pokojom i sa Bože nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, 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 Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu,
teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Mene Pánovom Bože najúče. Sláva sväté, jednopodstatnej, životodárnej a nedeliteľnej Trojici, teraz i vždycky na veky vekov. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Pane, otvor moje peria, moje ústa budú ohlasovať Tvoju slávu. Pane, otvor moje peria, moje ústa budú ohlasovať Tvoju slávu. Pane, otvor moje peria, moje ústa budú ohlasovať Tvoju slávu. Pane, jak mnoho je tých, čo ma sužujú, mnohí povstávajú proti mne, mnohí o mne hovoria, Boh mu nepomáha, ale Ty, Pane, si môj ochranca, moja sláva, čo mi hlavu vstyčuje. Hlasne som volal k Pánovi a On mi odpovedal zo svojho svätého vrchu a ja som sa uložil na odpočinok a usnul som, prebudil som, lebo Pán ma udržuje. Nebudem sa báť tisícov ľudí, čo ma obkľučujú, povstaň, Pane, zachráň ma, Bože môj. Veď Ty si udrel mojich nepriateľov po tvári a hriešnikom si zuby vylámal. Pane, Ty si naša spása, na Tvoj ľud nech zostúpi Tvoje požehnanie. A ja som sa uložil na odpočinok a usnul som, prebudil som sa, lebo Pán ma udržuje. Nekarhaj ma, Pane, vo svojom rozhorčení a netrestaj ma vo svojom hneve, lebo Tvoje šípy utkveli vo mne, dopadla na mňa Tvoja ruka. Pre Tvoje rozhorčenie niet na mojom tele zdravého miesta, pre môj hriech nemajú pokoj moje kosti. Hriechy mi prerástli nad hlavu a ťažia ma príliš sťa veľké bremeno. Rany mi zapáchajú a hnisajú pre moju nerozumnosť. Zohnutý som a veľmi skľúčený, smutne sa vlečiem celý deň. Bedrá mi spaľuje horúčka, moje telo je nezdravé. Nevládny som a celý dobitý, v kvílení srdca nariekam. Pane, Ty poznáš každú moju túžbu, ani moje vzdychy nie sú skryté pred Tebou. Srdce mi búcha, sila ma opúšťa i svetlo v očiach mi hasne. Priatelia moji a moji známi odvracajú sa odo mňa pre moju biedu, aj moji príbuzní sa ma stránia. Tí, čo mi číhajú na život, nastavujú mi osídla, a tí, čo mi stroja záhubu, rozchýrujú o mne výmysly, a deň čo deň vymýšľajú úklady. Ale ja som sťa hluchý, čo nečuje, ako nemý, čo neotvára ústa. Podobám sa človekovi, čo nepočuje a čo nevie obvinenie vyvrátiť. Pane, pretože v Teba dúfam, Ty ma vyslyšíš, Pane Bože môj. A tak hovorím, nech sa už neradujú nado mnou, a keď sa potknem, nech sa nevystatujú nado mňa. Ja, pravda, už takmer padám a na svoju bolesť myslím ustavične. Preto vyznávam svoju vinu a pre svoj hriech sa trápim. Moji nepriatelia sú živí a stále mocnejší, ba ešte pribudlo tých, čo ma nenávidia neprávom. Za dobro sa mi odplácajú zlom a tupia ma za to, že som konal dobre. Neopúšťaj ma, Pane Bože môj, nevzdialuj sa odo mňa. Ponáhľaj sa mi na pomoc, Pane moja spása. Neopúšťaj ma, Pane Bože môj, nevzdialuj sa odo mňa. Ponáhľaj sa mi na pomoc, Pane moja spása. Bože, Ty si môj Boh, už od úsvitu sa viniem k Tebe. Za Tebou prahne moja duša, za Tebou túži moje telo. Ako vyschnutá pustá zem bez vody, tak ťa túžim uzrieť vo svätyni a vidieť Tvoju moc a slávu. Veď Tvoja milosť je lepšia než život, moje pery budú ťa oslavovať. Celý život ťa chcem velebiť a v Tvojom mene dvíhať svoje ruky k modlitbe. Z ťa na bohatej hostine sa nasýti moja duša a moje ústa ťa budú chváliť jasavými perami. Na svojom lôžku myslím na Teba, o Tebe rozjímam hneď z rána, lebo Ty si mi pomáhal a pod ochranou Tvojich krídel budem plesať. Moja duša sa vynie k Tebe, ujímaš sa ma svojou pravicou. Tí však, čo chcú môj život zahubiť, zostúpia do hlbín zeme. Vydaní budú meču na pospas, stanú sa korisťou šakalov. Kráľ sa však bude tešiť v Bohu, chváliť sa budú všetci, ktorí prisahajú na Neho, lebo bude umlčané ústa klamárov. O Tebe rozjímam hneď za rána, lebo Ty si mi pomáhal a pod ochranou Tvojich krídel budem plesať. Moja duša sa vynie k Tebe, ujímaš sa ma svojou pravicou. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, i na nie prísno i vo veky vekov. Aleluja, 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 sláva Tebi, Bože. Aleluja, aleluja.
Pane, Ty Boh mojej spásy, dňom i nocou volám k Tebe, kiež prenikne k Tebe moja modlitba, nakloň svoj sluch mojej prosbe. Moja duša je plná utrpenia, môj život sa priblížil k ríši smrti. Už ma počítajú k tým, čo zostupujú do hrobu, majú ma za človeka, ktorému nie je k pomoci. Moje lôžko je medzi mŕtvými, som ako tí, čo padli a odpočívajú v hroboch, na ktorých už nepamätáš, lebo sa vymanili z tvojej náruče. Hádeš ma do hlbokej priepasti, do temrávy a tvoje smrti. Doľahlo na mňa tvoje rozhorčenie, svojimi prívalmi si ma zaplavil, odohnal si mi známych a zošklivil si ma pred nimi. Uväznený som a vysť nemôžem, aj zrak mi slabne od zármutku. K tebe, Pane, volám deň čo deň a k tebe ruky vystieram. Či mŕtvým budeš robiť zázraky a vary ľudské tvoje vstanú ťa chváliť, či v hrobe bude takto dakto rozprávať o tvojej dobrote a na mieste zániku o tvojej vernosti, či sa v ríši tmy bude hovoriť o tvojich zázrakoch a v krajine zabudnutie o tvojej spravodlivosti. Ale ja, Pane, volám k tebe, včas ráno prichádza k tebe moja modlitba. Prečo ma, Pane, odháňaš, prečo predo mnou skrývaš svoju tvár? Biedný som a umieram od svojej mladosti, vyčerpaný znášam tvoje hrôzy. Cezo mňa sa tvoj hnev prevalil a zlomili ma tvoje hrozby. Deň čo deň ma obkľučujú ako záplava a zvierajú ma zovšadiaľ. Priateľov aj rodinu si odohnelo do mňa, len tma mi je dôverníkom. Pane, Ty Boh mojej spásy, dňom i nocou volám k Tebe, kiež prenikne Tebe moja modlitba, nakloň svoj sluch mojej prosbe. Dobroreč duša moja Pánovi a celé moje vnútro Jeho menu svätému. Dobroreč duša moja Pánovi a nezabúdaj na Jeho dobrodenia, veď On Ti odpúšťa všetky neprávosti, On lieči všetky Tvoje neduhy, On vykupuje Tvoj život zo záhuby, On ťa väčší milosrdenstvom a verou milosťou, On naplňuje dobrodeniami Tvoje roky, preto sa Ti mladosť obnovuje ako orlovi. Pán koná spravodlivo a prisudzuje právo všetkým utláčaným. Mojžišovi zjavil svoje cesty a synom Izraela svoje skutky. Milostivý a milosrdný je Pán, zhovievavý a dobrotivý nesmierne. Nevyčíta nám ustavične naše chyby, ani sa nehnieva na veky. Nezaobchodí s nami podľa našich hriechov, ani nám neodpláca podľa našich neprávostí. Lebo ako vysoko je nebo od zeme, také veľké je ozľutovanie voči tým, čo sa ho boja. Ako je vzdialený východ od západu, tak vzdialuje od nás našu neprávosť. Ako sa otec zmilúva nad deťmi, tak sa Pán zmilúva nad tými, čo sa ho boja. Veď On dobre vie, z čoho sme stvorení, pamätá, že sme iba prach, ako tráva súdni človeka. Odkvitá z ťa poľný kvet, ledva ho vietoroveje, už ho niet, nezostane po ňom ani stopa. No milosrdenstvo Pánovo je od večnosti až na večnosť voči tým, čo sa ho boja. A Jeho spravodlivosť chráni ich detné deti, tie, čo zachovávajú Jeho zmluvu, čo pamätajú na Jeho prikázania. Pán si pripravil trón v nebesiach, kráľuje a panuje nad všetkými. Dobrorečte Pánovi všetci Jeho anieli, udatní hrdinovia, čo počúvate na Jeho slova a plnite Jeho príkazy. Dobrorečte Pánovi všetky Jeho zástupy, Jeho služobníci, čo Jeho vôľu plníte. Dobrorečte Pánovi všetky Jeho diela, všade, kde On panuje. Dobroreč duša moja Pánovi, všade, kde On panuje. Dobroreč duša moja Pánovi. Pane, vyslyš moju modlitbu, pre svoju vernosť vypočuj moju úpenlivú prosbu, pre svoju spravodlivosť ma vyslyš a svojho služobníka na súd nevolaj, veď nikým žije nie je spravodlivý pred tebou. Nepriateľ ma prenasleduje, zráža ma k zemi, do temnôt ma vrhá ako dávno mŕtvého. Duch sa mi zmieta v úzkostiach, hrudi mi srdce meravie, spomínam si na uplynulé dni, o všetkých tvojich skutkoch rozmýšľam a uvažujem o dielach tvojich rúk. Vystieram k tebe ruky, za tebou dýchtim ako vypráhnutá zem. Rýchle ma vyslíš, Pane, lebo už klesám na duchu. Neskrývaj predo mnou svoju tvár, aby som nebol ako tí, čo zostupujú do hrobu. Včas ráno mi daj pocítiť, že si sa zmiloval nado mnou, lebo sa spolieham na teba. Ukáž mi cestu, po ktorej ma
mám kráčať, veď svoju dušu dvíham ku Tebe. Pred nepriateľmi ma zachráň, Pane, k Tebe sa utiekam. Nauč ma plniť Tvoju vôľu, lebo Ty si môj Boh. Na správnu cestu nech ma vedie Tvoj dobrý duch. Pre svoje meno, Pane, zachováš ma nažive, pretože si spravodlivý, vyveď ma z úzkosti. Vo svojom milosrdenstve znič mojich nepriateľov, zahub všetkých, čo ma služujú, veď ja som Tvoj služobník. Pre svoju spravodlivosť ma vyslíš a svojho služobníka na súd nevolaj. Pre svoju spravodlivosť ma vyslíš a svojho služobníka na súd nevolaj. Ukáž mi cestu, po ktorej mám kráčať. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za pokoj zora, za spásu našich duší modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za mier na celom svete, za blaho svätých Božích cirkví a za zjednotenie všetkých modlíme sa k Pánovi. Pane, za tento svätý chrám a za tých, čo doň vstupujú s vierou v nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za veľkňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka Rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila i za nášho bohumilého otca biskupa Milana, za ctihodných kňazov a diakonov Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za toto mesto, za všetky mesta, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme a za pokojné časy, modlíme sa k Pánovi. Cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, svetú, prečistú, preblahoslávenú a slávnu vládkyňu našu, Bohorodičku Máriu, vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druh druhá i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Lebo Tebe patrí všetká sláva, česť a poklona, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky veku. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Svojou dušou dýchtím po Tebe v noci, Bože, lebo Tvoje prikázania osvecujú celú zem. Obyvatelia zeme. Aleluja, aleluja, aleluja. Závisť ničí ľudí nepolepšiteľných. Aleluja, aleluja, aleluja. Potrestal si zlých,
Pane, potrestal si mocných zeme. Aleluja, aleluja, aleluja. Svoje srdcia dvíhame k nebesám a tak napodobňujeme anielské šichy. Padníme za zňou presúcom.
veľké zľutovanie zniž moju neprávosť, úplne zmizu mňa moju vinu a očizma od hriechu. Vedomil som si svoje neprávosti a svoj hriech mám stále pred sebou. Proti tebe samému som sa prehrešil a urobil som, čo je v tvojich očiach zlé. Aby si sa ukázal spravodlivý vo svojom výroku a nestranný vo svojom súde. Naozaj som sa v neprávosti narodila hriešného, ma počala moja mať. Ty naozaj máš záľubu v srdci úprimnom a v samote mi múdrosť zjavuješ. Pokrop ma izopom a zasa budem čistý, umým a budem veľší ako sneh. Daj, aby som počul radosť a veselo zaplesajú kosti, ktoré si rozrevil. Odvráť svoju tvár od mojich hriechov a zotriem všetky moje viny. Bože, stvor vo mne srdce čisté a v mojom vnútri obnov ducha pevného. Neodvrhuj ma späť svojej tváre a neodnímaj mi svojho ducha svätého. Navráť mi radosť tvojej spásy a posilni ma duchom veľkej ochoty. Poučím blúdiacich o tvojich cestách a hriešnici sa k tebe obrátia. Bože, Boh moje spásy, zbav ma škvrny krvi preliatia a môj jazyk zajasá nad tvojou spravodlivosťou. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú ohlasovať tvoju slávu. Veď ty nemáš záľubu v obete ani žertvu nepríjmeš odo mňa. Obetou Bohu milov je duch skrúšený, Bože, ty nepohrdáš srdcom skrúšeným a poníženým. Buď dobrotivý, Pane, a milosrdný voči Sionu, vybuduj múry Jeruzalema. Potom príjmeš náležité obety, obetné dary a žertvy. Potom položia na tvoj oltár obetné zvieratá. Stal si sami pomocníkom a ochrancom na moju spásu. On je môj Boh, budem ho oslavovať. On je môj Boh, Boh môjho Otca, budem ho vyvýšovať, lebo sa veľmi preslávil. Daruj mi odpustenie hriechov. Pane, Bože, pomiluj mňa. Bohá duša so svojim telom, vyznaj sa budovateľovi všetkých, ostaň ďaleko od predošlej nerozumnosti a v pokání prines Bohu slzy. Stvoreného Adama a spoznal som sa vyzlečený z Boha večného kráľovstva a šťastia kvôli mojim hriechom. Teda mi ubohá duša, prečo si sa pripodobnila prvej Eve? Zle si videla, horko si sa zranila, dotkla si sa stromu a trúfalo si ochutnala nerozumný pokrm. Miesto hmatateľné je vypomyselno v Evou si mi stala vášnivá myšlienka v tele, ktorá sľubuje rozkoš, ale okusuje vždy
len horký nápoj. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Adam bol pravom vyhnaný z raja, lebo nezachoval tvoj jediný príkaz Spasiteľu. Čo však čaká mňa, ktorý vždy odmietam tvoje slova života. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Vykonal som Kainovu vraždu, pre svoju svojvoľu som sa stal vrahom svedomia svojej duše. Oživiac telesnosť bojoval som proti nemu svojimi zlými skutkami. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Abelovej spravodlivosti som sa nepripodobnil Ježišu, nikdy som ti nepriniesol príjemný dar ani Boží skutok, ani čistú obeť, ani bezúhonný život. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Ako Kain, tak aj my, ubohá duša, priniesli sme spolu pôsobiteľovi všetkého nečisté skutky, poškvrnenú obetu a neužitočný život, a tým sme sa odsúdili. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Oživil si hlinu, staviteľu dal si mi meso a kosti, dých a život. Tvorca môj, záchranca, sudca môj, kajam sa, príjmam. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Odkrývam pred tebou, Spasiteľu, hriechy, ktoré som urobili, rany mojej duše a mojho tela, ktoré mi v mojom vnútri zločine naložili vražedné myšlienky. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Hoci som zrešiel, Spasiteľu, viem, že miluješ človeka, vychovávaš ho z láskou a vrúcne sa zmilúvaš. Voláš zblúdeného a keď vidíš jeho slzy, utekáš k nemu ako otec. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Som hodený pred tvoje brany, Spasiteľu, aspoň teraz starobe ma neodožeň na prázdno do pekla, ale ešte pred koncom ako milovník človeka daruj odpustenie hriechov. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Medzi zbojníkov svojimi myšlienkami, celý som to teraz od nich dobitý. Som plný rán, ale ty sám, Kriste Spasiteľu, zastaň sa ma a uzdrav ma. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Zďaleka ma videl kňaz a obišiel ma aj levita, ma videl nahého a v nešťastí a odvrátil zrak. Ale ty, Ježišu, ktorý si zažiaril z Márie, zastaň sa ma, zľutuj sa nado mnou. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Baranok Boží, ktorý snímaš hriechy všetkých, zlož zo mňa ťažké bremeno hriechov, ako milosrdný daruj mi slzy dojatia. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Je čas pokania a ja prichádzam k tebe svojmu Stvoriteľovi. Zlož zo mňa ťažké bremeno hriechov, ako milosrdný daruj mi slzy dojatia. Pomiluj ja, Bože, pomiluj. Nebuď zemusený zo mňa spomínaj,
Spasiteľu, neodoháňaj ma preč od svojej tváre, zlož zo mňa ťažké bremeno hriechov, ako milosrdný daruj mi odpustenie hriešných pádov. Pomiluj ma, Bože, Spasiteľu, dobrovoľné i nedobrovoľné, zjavné i tajné, vedomé i nevedomé, odpústia oči za Boh a zachráň ma. Pomiluj ma, Bože, pomiluj mňa. Od mladosti som prestupoval Tvoje prikázania, Kriste, plný vášni, nedbal som o ne, a svoj život som prežil vo vlážnosti, preto volám k Tebe, Spasiteľu, aspoň teraz na konci ma zachráň. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Svoje bohatstvo som premrhal v smilstve, niet u mňa ovocia zbožnosti, a tak hladný volám k Tebe, Otče, zľutovania, poď mi naproti a zľutuj sa nado mnou. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Padám pred Tebou, Ježišu, zrešil som proti Tebe, oči zma, zlož zo mňa ťažké bremeno hriechov, ako milosrdný daruj mi slzy dojatia. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Nevolaj ma na súd a nenosta moje skutky, nevyšetruj moje slova a nežiadaj odčinenie mojich hnutí, ale vo svojom zľutovaní prehliadni moje hriechy a zachráň ma, Všemohúci. Nepodobná Matky Márie, moli Boha. Daruj mi žiarivú milosť zhora z Božej prozreteľnosti, aby som unikol zatemnenú vášňami, aby som s oduševnením ospevoval nádherné obrátenie Tvojho života, Mária. Nepodobná Matky Márie, moli Boha. Priklonila si sa ku Kristovým božským zákonom, zanechala si neudržateľné hnutia rozkoši a pristúpila si k nemu, zotrvávajúc vo všetkom dobrom, dosiahla si každú jednu z čností. Prepodobný Otče Matej, moli Boha o nás. Zvierová láskou ťa uspevujeme a prosíme ťa, slávny Andrej, svojimi modlitbami nás osloboď od hanebných žiadostí a urob nás teraz členmi Kristovho kráľovstva. Sláva Otcu i Synu i Svätomu Duchu. Nadprirodzená Trojica, Tebe sa kláňame ako jedinosti, zlož zo mňa ťažké bremeno hriechov, ako milosrdná daruj mi slzy dojatia. Jednodivý prísno i vo veky vekov, amen. Bohorodička, nádeja, záštita tých, ktorí ťa ospevujú, zlož zo mňa ťažké bremeno hriechov, ako čistá vládkyňa ma príjmi, keď sa kajám. Svoj Boh i prosvoj.
ukotvený v ľudskej prirozenosti. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Hovorí, zem, všímaj si hlas, ktorý sa kajá pred Bohom a uspevuje ho. Všimni si ma, Bože môj, spasiteľu, svojim láskavým okom a príjmi moje vrúcne vyznanie. Srešil som viac ako všetci ľudia. Ja sám som srešil proti tebe, ale ako Boh sa zľutuj nad svojim stvorením. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad a zloby ma drží v zajatí, milosrdný Pane, ale Ty ako k Petrovi aj ku mne vystri svoju ruku. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. A ja Ti predkladám slzy, smilnice, milosrdný, očisť ma svojím milosrdenstvom, Spasiteľu. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Rozkošami vášní som zatemnil krásu svojej duše a celú svoju myseľ som úplne premenil na prach. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Roztrhal som svoj prvý odev, ktorý mi utkal budovateľ na počiatku a odvtedy ležím nahý. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Obliekol som si roztrhané rúcho, ktoré mi utkal had svojou radou a hanbím sa. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Jadol som na nádheru záhrady a moja myseľ sa dala oklamať. Odvtedy ležím nahý a hanbím sa. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Všetci velitelia vášni orali na mojom chrbte, predlžili na mňa svoju neprávosť. Zmiluj sa nado mnou, Bože, stratil som svoju prvostvorenú krásu a nádheru, teraz ležím nahý a hanbím sa. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Kožené rúcha mi ušil hriech, ktorý ma vyzliekol z prvého Bohom utkaného odevu. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Pokrytý odevom hanby ako figovými listami na usvedčenie vášní, ktoré ma ovládajú. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Svojím vášnivým a pôžitkárskym životom som sa oddel do potupného a hanebne zakrvaveného rúcha. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa Škvrnil som rúcho svojho tela, Spasiteľ, zašpinil som sa v obraze i podobe. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Upadol som do pustošenia vášni a hmotného rozkladu a odvtedy až doteraz ma nepriateľ potupuje. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. V nezdržanlivosti som žil radšej pre veci a majetok a teraz, Spasiteľ, som naložený ťažkým bremenom. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou.
ukrášlil som si telesný obraz rôznymi ozdobami nečistých myšlienok a tak sa odsudzuje. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Usilovne som sa staral len o vonkajšie skrášľovanie a prehliadal som vnútornú svätyňu, obraz Boha. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Stvárnil som beztvárnosť svojich vášní a kvôli pôžitkárskym hnutiam som stratil krásu mysle. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Vášňami som pochoval nádheru prvého obrazu, Spasiteľ, ale ty ju hľadaj a nájdi ako kedysi drachmu. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Ako smilnica volám k tebe, zhrešil som, ja sám som proti tebe zhrešil. Príjmi ako miro aj moje slzy, Spasiteľ. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Ako Dávid som sa šmykol na smilstve a poškvrnil som sa, ale aj mňa, Spasiteľ, umí v slzách. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Ako mýtnik ti volám, Spasiteľ, očisť ma, lebo nik z Adamových potomkov nezhrešil voči tebe tak ako ja. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Nemám slzy ani pokánie, ani dojatie, ty sám, Spasiteľ, daruj mi ich ako Boh. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Pane, nezatvor mi dvere v ten deň, ale otvor mi ich, keď sa kajám pred tebou. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Milovník človeka, ty chceš, aby všetci boli spasení, ty ma zavolaj a príjmi ma kajúceho. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Čuj vzdychy mojej duše a príjmi kvapky z mojich očí, Spasiteľ, a zachráň ma. Svätá Borodička, zachráň ma. Prečistá Bohorodička Panna, jediná nadovšetko ospevovaná, usilovne sa modli, aby sme boli spasení. Svätá Borodička, hľadte, ja som Boh, ktorý kedysi na púšti svojmu ľudu dával mannu ako dážď a vode dal vytrisknúť zo skaly svojou jedinečnou pravicou a silou. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Hľadte, hľadte, ja som Boh, počúvaj moja duša Pána, ktorý ťa volá a vzdiaľ sa od predošlého hriechu. Maj bázeň pred ním ako pred nepodplatiteľným, ako pred sudcom a Bohom. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Komu si sa to pripodobnila prehriešná duša? Iba prvému Kainovi a tamtomu Lamechovi, lebo si kameňovala telo svojimi zločinmi a zabila si myseľ nerozumnými hnutiami. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Prešli sme, duša, všetko, čo bolo pred zákonom. Nepripodobnila si sa Setovi, nenapodobnila si svojou premenou Enosa, Henocha či Noého, ale ukázala si sa úbohou oproti tým spravodlivým v živote. Zmiluj sa nad mnou, Bože, zmiluj sa nad mnou. Ty sama, moja duša, otvorila si priepusti hnevu svojho Boha
zatopila si ako zem celé svoje telo, svoje skutky i život a ostala si mimo zachraňujúcej archy. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Zabil som muža a to ma zranilo, zabil som mládenca a to ma dobilo, volal Lamech s plačom. A ty, moja duša, netrasieš sa, že si pošpinila svoje telo a poškvrnila svoju myseľ. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Ako som len napodobnil Lamecha, dávneho vraha, pôžitkárskymi hnutiami som zabil dušu ako muža, myseľ ako mládenca a telo ako svojho brata podľa vraha Kaina. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Zaumienila si si svojimi žiadosťami postaviť vežu a vzničiť pevnosť duša, ale budovateľ zadržal tvoje plány a zvrhol na zem tvoje chytráctva. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Zranil som sa a dotlkol, hľa nepriateľské strely, ktoré zranili moju dušu a moje telo, hľa moje podliatiny, hnisavé rany a zamračená tvár, tak kričia údery mojich svojvoľných bášní. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Kedy si Pán zoslal dážď ohňa od Pána, na hnev budia súde právosť a spálil Sodomčanov. A ty, duša, zapálila si pekelný oheň, v ktorom máš byť spálená. Zmiluj sa nado mnou, Bože, zmiluj sa nado mnou. Spoznajte a hľadte, ja som Boh, ktorý skúma srdcia a trápi mysle, ktorý odhaľuje skutky a spaľuje hriechy, ktorý vedie súdny spor siroty poníženého a chudobného. Prepodobná Matka Mária, pros Boha za nás. Bola si ponorená do priepasti zloby a vystrela si svoje ruky, Mária, k milosrdnému Bohu. A On, ktorý všemožne hľadal tvoje obrátenie, ako k Petrovi ľudomilne vystrel k tebe svoju božskú ruku. Prepodobná Matka Mária, pros Boha za nás. Zavrhla si starú cestu hriechu a celým srdcom a celou láskou si pribehla ku Kristovi. Sýtila si sa v neprístupných pustatinách a čisto si plnila jeho božské prikázania. Prepodobný Otec Andrej, pros Boha za nás. Vidíme, vidíme, duša, lásku Boha a vládcu človeku. Preto ešte pred koncom so slzami padne pred ním a volajme. Na modlitby Andreja, Spasiteľ, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Bezpočiatočná, nestvorená Trojica, nedeliteľná jedinosť, kajám sa, príjmi ma, zhrešil som, zachráň ma. Som Tvoje stvorenie, neprehliadni ma, ušetri ma a zachráň pred ohnivým odsúdením. I teraz je vždycky, i na veky vekov, amen. Prečistá vládkyňa Bohorodička, nádej tých, ktorí sa k Tebe utiekajú, prístav búrkou zmietaných, svojimi modlitbami urob toho, ktorý je milosrdný, Stvoriteľ a Tvoj Syn, milosrdný maj voči mne. Bratia, bratia, ja som Boh, ktorý kedy si na Boží svojmu ľudu dáva manu ako dáš, a vode na vytisnú zo skaly, z
tvojich prikázaní, Kriste, upevni moje zmýšľanie. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Kedy si Pán zoslal dažď ohňa od Pána, a vtedy spálil zem Sodomsku. Pomiluj mňa, utekaj pred strávením od božského plameňa. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Vyznávam sa ti, Spasiteľ, zhrešil som pred tebou, ale prepáč a odpusť mi ako milosrdný. Pomiluj mňa, Bože. Spasiteľu, neprehliadni ma. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ty si dobrý pastier, hľadaj ma ako baránka, zbúdil som, neprehliadni ma. Pomiluj mňa, Stvary, Stvoriteľ, v Tebe, Spasiteľu, budem ospravedlnený. Presvätá Trojice Bože, náš pomiluj nás. O Trojica, jedinosť Bože, zachráň nás od klamu, pokušení a nás strach. Presvätá Bohorodice, spasí nás. Raduj sa, ono, ktoré prijalo Boha, raduj sa, Pánov prestol, raduj sa, Matka nášho života. Presvätá Bohorodice, spasí nás. Upevni na kameni svojich prikázaní, Pane, tvoje pohnuté srdce, lebo ty jediný si svätý a Pán. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Vyskal som teba, víťaz nad smrťou, a v tebe prameň života, ešte pred koncom ti zo svojho srdca volám. Zrešil som, očisť ma a zachráň ma. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Napodobňoval som Spasiteľ smielníkov za Noema, a zdedil som ich odsúdenie utopením v záplave. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Zhrešil som, Pane, zhrešil som pred Tebou, očisť ma, lebo niet takého medzi ľuďmi, čo zhrešili, ktorého by som neprekonal svojimi hriechmi. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Napodobňovala si duša Cháma, otco vraha, a nezakryla si hanbu svojho blížneho. Neodvratila si sa, aby si hľadela opačným smerom. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Nezdedila
Zdedila si Sémovo požehnanie ubohá duša a nemáš ani rozsiahle bohatstvo Jafeta v zemi odpustenia. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Vidi zo zeme Charán, vidi z riechu duša, choď do zeme oplývajúcej neporušiteľnosťou večného života, ktorú zdedil Abraham. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Počula si duša moja, ako Abraham kedysi opustil zem svojich otcov a stal sa prisťahovalcom na podobný jeho rozhodnutie. Pomiluj mňa, Mamreho pohostil patriarcha anielov a takto v starobe zdedil ovocie prísľubu. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Moja ubohá duša spoznala synovu obetu Izáka, tajomný celopal Pánovi, napodobní jeho rozhodnutie. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Počula si moja duša, že Izmael bol vyhnaný ako dieťa otrokyne. Pomiluj mňa, Bože, a hľaď, aby sa ti nestalo niečo podobné pre tvoje požitkárstvo. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Pripodobnila si sa duša dávnej Hagare Egypťanke, svojim rozhodnutím si sa zotročila a porodila synového Izmaela pohrdanie. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Spoznala si moja duša Jakubov rebrík, viditeľný od zeme po nebo, prečo si teda rázne nestúpala hore v zbožnosti. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Medzi ľuďmi napodobňuj Božieho kniaza, osamelého kráľa Kristovu podobu, jeho život v pokoji. Pomiluj mňa, Bože, vracaj sa späť, duša, nebuď solným stĺpom, nech ťa zastraší obraz Sodomy, zachraň sa hore v Siegore. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ako Lot pred požiarom, utekaj pred hriechom, moja duša, utekaj od Sodomy a Gomory, utekaj od plameňa každej nerozumnej túžby. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Volám ti, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa nado mnou, keď prídeš so svojimi anielmi odmeňovať všetkých podľa hodnoty ich skutkov. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Vláca, neodvrhni prosby tých, čo ťa ospevujú, ale zľutuj sa nad nimi, milovník človeka, a daruj odpustenie tým, ktorí ťa s vierou prosia. Nepodobná Matky Márie, moli Boha o nás. Som z
zajatý búrkou a vlnobitím hriechov, ale ty sama matka ma teraz zachráň a zaveď do prístavu božského pokánia. Prepodobná Matky Márie, moli raz prepodobná, prinies svojimi modlitbami prosby svojich služobníkov k milosrdnej Bohorodičke a otvor mi prístup k Bohu. Prepodobný Otče Andreje, moli Boha. Svojimi modlitbami zadovažaj mne odpustenie dlhov, Andrej, hlava Kréty, lebo ty si výnimočný zasvetenec do tajov pokánia. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Jednoduchá, nestvorená Trojica, bezpočiatočná prirodzenosť, Trojici hypostas ospevovaná, spás nás, ktorý sa s vierou klaniame Tvojej moci. Podivuhodný zázrak nadčasového Syna z Otca si v čase porodila, nepoznajúc muža, kojila si ho a pannou si zostala. Upevni. Blahoslávenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc, sami seba druh druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Lebo ty si náš Boh a my ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov.
A teraz nás svojím príhovorom u vás tišujú predčas zdržanlivosti. Svätí apoštoli, prosím vás za nás. A nás strunná líra božských chór učeníkov zaspieval spásnostnú pieseň a prehlušil hlasy zlá. Svätí apoštoli, prosím vás za napojili celú zem pod slnkom a odohnali ste súž mnoho božstva preblažený. Presvätá Bohorodička, zachráň nás. Žil som vo vysokom zmýšľaní a bol som ponížený. Zachráň ma, prečistá Panna, veď ty si porodila toho, čo pozdvihol poníženú prirodzenosť. Svätí apoštoli, prosím Boha za nás. Prečestný zbor apoštolov, modliaci sa k budovateľovi všetkých, pros, aby sa zmiloval nad nami, čo ťa oslavujeme. Svätí apoštoli, prosím Boha za nás. Boli ste ako roľníci, Kristovi apoštoli, celý svet ste obrábali božským slovom, vždy prinášajte Bohu ovocie. Svätí apoštoli, prosím Boha za nás. Stali ste sa naozaj milovaným Kristovým vinohradom, apoštoli, lebo z vás vytrisklo svetu duchovné víno. Sláva Otcu i Synu i Svätému Tá Trojica, najmocnejšia, najvyššia jednej podoby, Otec, Slovo a Svätý Duch, Boh, svetlo a život, zachovaj svoje stádo. I teraz i vždycky, na veky vekov, amen. Raduj sa, prestol v podobe ohňa, raduj sa, svietník nosiaci sviecu, raduj sa, vrch posvetenia, archa života, svätá sieň svätý. Človek zhrešil viac než ktorýkoľvek človek, ale ty ako Pán všetkého máš moc odpúšťať hriechy. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Približuje sa koniec Ježiša, približuje sa, ty o to nedbáš, nepripravuješ sa, čas sa kráti. Staň, sudca je už blízko pri dverách, čas nášho života sa míňa ako sen a kvet, prečo sa zbytočne metieme? Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Zbriam sa moja duša, zamysli sa nad skutkami, ktoré si urobila,
postav ich pred svoju tvár a vyroň kvapky slz. Statočne rozpovedz Kristovi svoje skutky a myšlienky a budeš ospravedlnená. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Nie je žiadneho hriechu, ani skutku, ani zloby, ktorými by som nesrešil. Rozumom a slovom, či súhlasom, predstavou a myšlienkou, či skutkom, tak ako nikdy nikto iný. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Preto to som bol aj odsúdený, preto to som bol pokarhaný, ja úbohý svojim svedomím, nad ktoré nič vo svete nie je potrebnejšie. Sudca, záchranca môj, ty vidíš do mňa, ušetri, vysloboď a zachráň svojho služobníka. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Rebrík, ktorý kedysi videl medzi veľkými patriarchami, je obrazom činného výstupu a duchovného rastu. Ak chceš byť živá moja duša vo svojom konaní, poznaní a videní, obnov sa. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Na splatenie dlhu patriarcha trpel horúčosť dňa a znášal mráz noci. Denne zväčšoval zverené stádo, pásol ho, namáhal sa a pracoval, aby získal svoje dve ženy. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Dve ženy, to cháp ako konanie a poznanie v duchovnom nazeraní. Liu mnohodetnú ako konanie a Ráchel namáhajúcu sa ako poznanie. Bez námahy sa totiž duša nezokonalí, ani konanie, ani nazeranie. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Dej moja duša vynikne ako kedysi veľký medzi patriarchami, aby si získala konanie s poznaním, aby si bola umom nazerajúcim na Boha v nazeraní, aby si dosiahla nezacházajúci oblak, potom budeš veľkým kupcom. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Veľký medzi patriarchami splodil 12 patriarchov a tým ti moja duša tajomne postavil rebrík činného výstupu. On ti múdro ukázal svoje deti ako duchovné základy a stupne, ako vystupovanie po nich. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Napodobnila si duša nenávideného Ezaua, predala si podvodníkovi prvenstvo svojej nádhery, prišla si o otcovské požehnanie a dvakrát si sa pošmykla u Boha v konaní aj poznaní. Preto teraz čiň pokánie. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ezau bol nazvaný Edom, pre spojenie bezhraničnej zlosti a žiadostivosti, stále rozpaľovaný nezdržanlivosťou a poškvrňovaný rozkošaný bol pomenovaný Edom, čo znamená rozpálenie duše milujúcej hrie. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Počula si moja duša o Jóbovi, ktorý bol na hnojisku ospravedlnený, ale nenapodobňovala si jeho odvahu, nedržala si sa pevne toho, čo vieš a čo si zakúsila, ale prejavila si sa ako netrpezlivá. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ten, ktorý bol predtým na tróne, je teraz na hnojisku pokrytý hnisavými ranami. Mnohodetný a slávny je zrazu bezdetný a bezdomovec. Palác bol vystriedaný hnojiskom a perli ranami. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa.
zaodetý kráľovskou dôstojnosťou, vencom a purpurom, spravodlivý muž s veľkým majetkom, prekypujúci bohatstvom a stádami, náhle schudobnel, prišiel o bohatstvo a kráľovskú slávu a stal sa chudákom. Spravodlivý a bezúhonný nad všetkých, neunikol pred úkladmi a sieťami lstivého. Čo urobíš, úbohá duša milujúca hriech, keď čosi neočakávané postihne teba? Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Moje telo sa poškvrnilo a duch sa zašpinil, celý som sa pokryl ranami, ale ty, Kriste, lekár, cez moje pokánie mi ich uzdrav, umí, očisť a urobí ich spasiteľ čistejšími než sneh. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Za všetkých si položil svoje telo a krv, keď ťa križovali slovo. Telo, aby si ma obnovil, krv, aby si ma obmil, svojho ducha si odovzdal, Kriste, aby si ma priviedol k svojmu Otcovi. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Vykonal si dielo spásy uprostred zeme, milosrdný, aby sme boli zachránení. Dobrovoľne si sa nechal rozpäť na dreve, otvoril si zavretý raj, horné i dolné tvorstvo a všetky zachránené národy sa ti klaňajú. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Krv z tvojho boku nech sa mi stane kúpeľom a zároveň nápojom, z ktorého príšti a vody odpustenia, aby som bol obojstranne očistený, keď budem pomazaný i keď budem piť. Lebo tvoje životodárne slova, slovo, sú pomazaním i nápojom. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Som nahý, bez svadobnej siene, bez svadby aj bez večere. Lampa mi zhasla, lebo nemá olej. Kým som spal, sieň sa zamkla a večera sa zjedla. A ja som so zviazanými rukami a nohami vyhodený von. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Cirkev získala ako čašu tvoj životodárny bok, z ktorého nám vytryskol dvojitý tok, odpustenie a poznanie, ako obraz dvoch závetí v jednote, predošlej i novej. Spasiteľ náš, pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Čas môjho života je krátky, naplnený bolesťou a zlobou, ale príjmi ma v pokáni a pozýma k poznaniu, aby som sa nestal ziskom ani pokrmom pre cudzinca. Ty sám, Spasiteľu, zľutuj sa nado mnou. Pomiluj mňa, Bože. Teraz som povýšenecký vo svojej reči, krutý v srdci a je to prázdnota a márnosť. Neodsúď ma spolu s farizejom, ale radšej mi daruj pokoru mýtnika a pripočítaj ma k nemu, jediný milosrdný a spravodlivý sudca. Pomiluj mňa, Bože, zrešil som a potupil som nádobu svojho tela, viem to, milosrdný, ale prijíma v pokáni a pozýma k poznaniu, aby som sa nestal ziskom ani pokrmom pred cudzinca. Ty sám, Spasiteľu, zľutuj sa nado mnou. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Prevážne som sa sám sebe stal idolom, a škodil som tým svojej duši milosrdný, ale prijíma v pokáni a pozvi ma k poznaniu, aby som sa nestal ziskom ani pokrmom pre cudzinca.
Ty sám, Spasiteľu, zľutuj sa nado mnou. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Nepočúval som Tvoj hlas, neposlúchal som Tvoje zákonodárne písmo, ale príjma v pokáni a pozýma k poznaniu, aby som sa nestal ziskom ani pokrvom pre cudzinca. Ty sám, Spasiteľu, zľutuj sa nado mnou. Prepodobná Matky Márie, moli Boha nás. Žila si netelesný život v tele, prepodobná, a tak si prijala skutočne veľkú milosť zastávať sa u Boha tých, čo si ťa verne ctia. Preto ťa prosíme, svojimi modlitbami vyslobodi nás zo všetkých nástrah. Prepodobná Matky Márie, moli Boha nás. Bola si zvedená do hlbiny veľkých nemiestností, ale neudržali ťa. Najlepšou myšlienkou sa rozbehla nahor k dokonalej čnosti, ktorú si preslávne ukázala skutkami, čím si, Mária, vzbudila údiv anielov. Prepodobne Oče Andreje, moli Boha nás. Preblažený Andrej, chvála Otcov, pozvihnutie Kréty, stojac pred Božskou Trojicou, neprestávaj prosiť svojimi modlitbami, aby sme boli zbavení múk, my, ktorí ťa s láskou vzývame ako božského zástancu. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Oslavujem ťa ako Boha, ty jediné trojičné božstvo, nedeliteľné v bytnosti a nezliaté v osobách, v jednom kráľovaní a na spoločnom tróne, a volám ti slávnu pieseň na výsostiach trikrát spievanú. Rodíš a pritom zotrvávaš v panenstve, v tele i duši ostávaš pannou. Ten, čo sa narodil, obnovuje zákony prirodzenosti, rodí nerodiace lono. Tam, kde Boh chce, podriaduje sa prirodzený poriadok, lebo On koná všetko, čo chce. Stala tmou a tmou hustou hmlou, ale Ty, Spasiteľu,
Roma sinom svet hlas. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Napodobnil som Rubena, ja úbohy, poškvrnil som svoje lôžko tak ako on otcovo a dopustil som sa skutku neprávosti a z nezákonnosti proti najvyššiemu Bohu. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Vyznávam sa ti, Kriste, kráľu, zhrešil som ako kedysi bratia, čo predali Jozefa plod čistoty a rozvážnosti. Pomiluj mňa, Bože. Zviazali spravodlivú dušu, predali do otroctva milého ako predobraz Pána. A ty, duša celá, si sa predala svojím zlom. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Napodobňuj rozum spravodlivého a rozvážneho Jozefa u Boha. A neskúsená duša nekonajú stavične neprávosti a nepoškvrňuj sa nerozumnými hnutiami. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Hoci Jozef kedysi žil v jame, bolo to pred obrazom tvojho pohrebu i vzkriesenia, keďže ti ja dám niečo také. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Počula si duša o Mojžišovom košíku, ktorý bol nesený vodami a vlnami rieky, ako by v arche Mojžiš kedysi unikal pred uskutočnením krutých faraónových úkladov. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ak si počula ubohá duša o babiciach, čo kedysi nezabíjali každého novonarodeného mužského rodu, teda skutok rozvážnosti, teraz ako veľký Mojžiš nechaj sa pojiť mlieko múdrosti. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Zranila si svoje hriešne zmýšľanie u Boha duša, ale nezabila si ho tak, ako veľký Mojžiš Egypťana. Povedz, ako sa teraz pokáním usídliš v púšti žiadosti. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Veľký Mojžiš sa usídlil v púšti, choď teda napodobňu jeho život duša, aby si bola aj pri videní Božieho zjavenia v kríži. Bože, pomiluj mňa. Predstavuj si, duša, Mojžišovu palicu, ktorá udierala more a zhustila hlbiny, ako predobraz kríža. Ním môžeš aj ty konať veľké veci. Pomiluj mňa, Bože. Bohu čistý a nefalšovaný oheň, ale ofným a fines, teda ty duša, prinášali Bohu cudzí poškvrnený život. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Svojimi mravmi som sa stal podobný ako krutý faraón, dušovateľom podobný ako Jannes a Jambres, a môj úm je zatopený vládca, príď mi na pomoc. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Boh
vládca, kúpe do mojich slz, prosím ťa, urob odev mojho tela bielým ako sneh. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Keď skúmam svoje skutky, Spasiteľu vidím, že som každého človeka prekonal svojimi hriechmi, lebo mám poznanie a v ňom som zhrešil, nie v nevedomosti. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ušetri, Pane, ušetri svoje stvorenie, zhrešil som, prepáč mi, lebo v prirodzenosti čistý si len Ty jediný, a nik iný okrem Teba nie je bezškvrný. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ty si Boh a kvôli mne si vzal na seba môj obraz. Ukázal si divy, uzdravil si malomocných, postavil si ochrnutého a zastavil si krvotok chorej ženy dotykom rúcha. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. A podobňuj ubohá duša ženu s krvotokom, pribehni a dotkni sa lemu Kristovho odevu, aby si bola zbavená rán a počula od Neho, tvoja viera ťa zachránila. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. A podobňuj zhrbenú ženu duša, poď a padni k Ježišovým nohám, aby ťa narovnala, mohla si chodiť priamo po Pánových cestách. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Hoci si hlboko v studňu vládca, nech mi vytriskne voda z tvojho vnútra, aby som ako Samaritánka pila, nebol smedný, lebo z teba pramenia reky života. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Nech sa mi moje slzy stanú jazerom Siloé, vládca, Pane, aby som si aj ja mohol obmyť zreničky srdca a mohol duchovne vidieť teba nad večné svetlo. Nepodobná Matky Márie, boli Boha nás. Plná jedinečnej túžby želala si pokloniť sa drevu života a bolo ti to dané. Urobaj mňa hodným slávy z hora. Nepodobná Matky Márie, boli Boha nás. Prekročila si vody Jordánu a našla si pokoj bez bolesti, lebo si ušla od telesných rozkoší, aj nás od nich vysloboď, prepodobná svojimi modlitbami. Nepodobný Oče Andreje, boli Boha nás. Premudrý Andrej, ako vynimočného medzi pastiermi, ako vyvoleného s veľkou láskou a bázňou ťa prosím, aby som na tvoje modlitby získal spásu a večný život. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Oslavujeme ťa, Trojica, ako jediného Boha, svätý, svätý, svätý si, Otec, Syn a Duch, jednoduchá bytnosť, jedinosť, ktorej sa večne klaniame. Jedný prís, najvoliký vykúpaný. Z teba neporušená matka, bez muža a panna, obliekol sa do mojej prirodzenosti Boh,
Tvorca vekov a zjednotil so sebou prirodzenosť človeka. Zakryla priepas zeme. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ako vystrájajúca jalovica duša, pripodobnila si za Efraimovi, ako gazela, zachrán si život pred pascou, okrídli dušu skutkami a nazeraním. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Ruka nech nás ubezpečí duša, že Boh môže vybieliť a očistiť malomocný život. A nezúfaj nad sebou, hoci si aj malomocná. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Vlny mojich hriechov k Spasiteľu, vracajúce sa ako v Červenom mori, ma zrazu zakryli ako kedysi Egypťanov a ich veliteľov. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Neznalo si volila duša ako kedysi Izrael, lebo si nerozumne dala prednosť pôžitkárskemu obžerstvu žiadostí pred božskou mannou. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Prednosť duša studniam kanánskych myslí pred prameňom z kameňa, z ktorého ti rieka múdrosti ako čaša nalieva prúdy bohoslovia. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ako kedysi neznali ľudia na púšti, moja duša dala si prednosť svinskému mesu v kotloch a egyptskej strave pred stravou nebeskou. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Keď tvoj služobník Mojžiš udrel skalu svojou palicou, predobrazil tak symbolicky tvoj životodárny bok, z ktorého všetci Spasiteľu čerpáme nápoj života. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Ako Jozue Núnov, skúmaj duša zasľúbenú zem a pozeraj, aká je,
a usídli sa v nej vernosťou zákonu. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Vstaň a ako Jozue napadni Amaleka telesné vášne, Gabaonitov, čiže lstivé myšlienky, a navždy zvíťaz nad nimi. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Prekroč tečúcu prirodzenosť času tak, ako kedysi archa a prisľúbenie tej zeme, nech je v tvojom vlastníctve duša, tak prikazuje Boh. Pomiluj mňa, Bože, si kedysi zachránil Petra, ktorý volal, zachráň ma, poď mi naproti, vystri svoju ruku, vysloboď ma z obľudy spasiteľu a vyveď ma z hlbiny hriechu. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Poznám ťa ako prístav stíšenia vládca, vládca Kriste, predstihni ma a zachráň ma z nekončiacich hlbín hriechu a beznádeje. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ja som tá kráľovská drachma spasiteľu, ktorú si kedysi stratil. Zapáľ však sviecu svojho predchodcu, slovo, hľadaj a nájdi svoj obraz. Srebo na Matky Márie, moli Boha o nás. Aby si uhasila plameň vášni, Mária rozpaľovaná v duši, vždy si rodila kvapky slz. Daruj aj mne svojmu služobníkovi tento dar. Prepodobné Božie Márie, moli Boha o nás. Svojím dôsledným životom na zemi, Matka, získala si nebeskú bezvášnivosť. Preto pros, aby tvojimi modlitbami boli zbavení vášni tí, čo ťa ospevujú. Prepodobné Božie Andréje, moli Boha o nás. Poznám ťa ako pastiera a predstaveného Kréty, príhovorcu za celý svet. Preto utekám k tebe, Andrej, a volám ti, vytiahni ma, Otče, z hlbiny hriechu. Sláva Otcu i Synu i Svätomu Duchu. Som jednoduchá, nedeliteľná Trojica, rôzna v osobách, a som jedinosť s prirodzenosťou zjednotená. Tak hovorí Otec, Syn a Božský Duch. I na nich i prísno, i vo veky vekov. Amen. Tvoje lono nám zrodilo Boha, ktorý prijal obraz podľa nás. Jeho ako stvoriteľa všetkých pros, Bohorodička, aby sme tvojimi modlitbami boli ospravedlnení. Pre
svetú, prečistú, preblahoslávenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu i všetkých svetých spomínajúc sami seba druh druhá i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Ty si kráľ pokoja, spasiteľ našich duší a my ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Počujme si synaxár našej prepodobnej Matky Márie Egyptskej. V jednom palestínskom monastieri v okolí Kesárie žil prepodobný mních Zosima. Žil tam už od detstva a prešlo 53 rokov, keď ho priviedla do rozpaku myšlienka. Nájde sa v ďalekej púšti svätý muž, ktorý by ma prevýšil v rozumnosti a činoch. Len čo si to pomyslel, zjavil sa mu anjel a povedal: Ty, Zosima, podľa ľudského meradla si nežil zle, no z ľudí nie je spravodlivého ani jedného. Aby si spoznal, koľko je iných a vyšších podôb spasenia, odiď odtiaľ to ako Abraham z domu svojho otca a chod do monastiera, ktorý sa nachádza pri Jordáne. Hneď tedy otec Zosima odišiel z monastiera a sprevádzaný anjelom prišiel do jordánskeho monastiera a usadil sa v ňom. Tu videl svätých mníchov, ktorých začal napodobňovať v duchovnej činnosti. Tak prešlo mnoho rokov a priblížila sa svätá štyridsiatnica. V monastieri existoval zvyk, kvôli ktorému sem Boh priviedol prepodobného Zosimu. V prvú nedeľu Veľkého pôstu igumen slúžil svätú liturgiu. Všetci prijímali telo a krv Kristovu. Potom si niečo zajedli a zhromažďovali sa v chráme. Ukončiac modlitbu a stanovený počet poklôn, starci prosiac druh druha o odpustenie, prijímali požehnanie od igumena a pri spoločnom speve žalmu.
Pán je mojím svetlom a spásou, koho sa mám báť. Pán je mi pevnosťou žitia, koho sa mám ľakať. Otvárali dvere monastiera a odchádzali do púšte. Každý z nich bral so sebou primerané množstvo jedla, kto čo potreboval. Niektorí dokonca nebrali nič a živili sa korienkami. Mnísi prechádzali za Jordán a rozchádzali sa čo najďalej, aby nevideli, ako sa kto postí a žije. Keď sa veľký pôst ukončoval, mnísi sa vrácali do monastiera na kvetnú nedeľu s ovocím svojho konania, spýtujúc svoje svedomie, pritom sa nikto nikoho nepýtal, ako sa trápil a prežíval tento pôst. Tohto roku je otec Zosima podľa monastierského zvyku prešiel rieku Jordán. Chcel zájsť hĺbšie do púšte, aby stretol niekoho zo svätých a veľkých starcov, modliacich sa tam za svet. Keď išiel po púšti už 20 dní, zrazu v čase spievania žalmov 6. času a ukončenia zvyčajných modlitieb sa správa ukázal akoby tieň ľudského tela. Zľakol sa, mysliaci, že vidí satanov prízrak. Prežehnal sa a nevšímal si svoj strach. Keď ukončil modlitbu, obrátil sa na stranu tieňa a uvidel po púšti idúceho nahého človeka, ktorého telo bolo čierne od slnečných lúčov a obhorené krátke vlasy zbeleli ako ovčia vlna. Otec Zosima sa potešil, pretože za tie dni nevidel ani jedného živého tvora a hneď sa vydal na tú stranu. No len čo nahý pustovník uvidel blížiaceho sa k nemu Zosimu, dal sa na útek. Otec Zosima, zabudnúc na svoju stareckú chorobu a ustatosť, pridal do kroku. No zakrátko sa z vyčerpania stavil pri vyschnutom potoku a so slzami začal prosiť zďaľujúceho sa človeka. Prečo utekáš predo mnou hriešným a nedôstojným? Daj mi tvoju svetú modlitbu a požehnanie. Neznámy, obracajúc sa, zvolal. Odpusť, otec Zosima, nemôžem sa k tebe vrátiť. Som žena a ako vidíš, nie je na mňa nejakých šiat na prikrytie telesnej nahoty. No ak chceš pomodliť sa za mňa, veľkú a prekliatú hriešnicu, hoď mi na prikrytie svoj plášť, potom budem môcť podísť k tebe na požehnanie. Nepoznala by ma po mene, keby svetosťou a tajomným konaním nezískala od pána dar prozreteľnosti, pomyslel si otec Zosima. A ponáhľal sa splniť, čo mu bolo povedané. Prikryjúc sa plášťom, žena sa obrátila k Zosimovi. Čo ti to prišlo na úm, otec Zosima, hovoriť so mnou, ženou hriešnou a nemúdrou? Čomu sa chceš odo mňa naučiť? Vtedy Zosima kľakol na kolená a prosil od nej požehnanie. Takisto sa aj ona kľakla pred ním a dlho jeden druhého prosili, požehnaj. Nakoniec žena povedala, otče Zosima, tebe prináleží požehnať a modliť sa, pretože ty si poctený presbyterským stavom a mnoho rokov stojíš pred Kristovým oltárom a prinášaš Bohu sväté dary. Tieto slova ešte viac vystrašili prepodobného Zosimu. S hlbokým vzdychom jej odpovedal, o matka duchovná, je nepochybné, že ty si sa z nás dvoch viac priblížila k Bohu a umrela pre svet. Ty si ma po mene poznala a presbyterom nazvala, hoci si ma nikdy predtým nevidela. Tebe teda prináleží požehnať ma. Ustúpiac nakoniec prosbám Zosimu, prepodobná povedala, blahoslavený Boh, ktorý chce spasenie pre všetkých ľudí. Otec Zosima odpovedal, amen. A obaja vstali zo zeme. Žena sa opäť spýtala starca, prečo si oče prišiel ku mne hriešnej, pozbavenej každej cnosti? Zrejme milosť Svätého Ducha ti určila vykonať jednu službu, potrebnú mojej duši. Povedz mi najprv, oče, ako teraz žijú kresťania, ako rastú a prekvitajú Božie cirkvi. Otec Zosima jej odpovedal, vašimi svätými modlitbami Boh daroval cirkvi i nám všetkým dokonalý svet. No vyhovej i ty prosbe nedôstojného starca, matka moja. Pomodli sa za celý svet i za mňa hriešného, aby mi nebolo neplodné toto chodenie po púšti. Svätá žena povedala, tebe skôr prináleží, otec Zosima, majúc kňazský stav,
modliť sa za mňa i za všetkých. No to ti je aj tento, na to ti je aj tento stav daný. A všetko, čo si mi nariadil, ochotne splním kvôli poslušnosti, pravde a z čistého srdca. Keď to sveta povedala, obrátila sa na východ a pozdvihnúc oči a ruky k nebu, začala sa šepto modliť. Starec videl, ako sa vznieslo vo vzduchu na lakeť od zeme. Z tohto čudného videnia sa Zosima hodil tvárou k zemi. Horlivo sa modlil a nemohol povedať nič okrem slov Hospody pomiluj. Prišlo mu na úm, či nie prízrak ho uvádza do pokušenia. Prepodobná žena sa obrátila, zdvihla ho zo zeme a povedala: Čo ťa, oče Zosima, metu myšlienky? Ja nie som prízrak. Ja som hriešna žena a nedôstojná, aj keď je chránená svätým krstom. Keď to povedala, prežehnala sa. Vidiac a počujúc to, starec spadol so slzami k nohám ženy. Prosím ťa v mene Krista, Boha nášho, netaj predo mnou svoj život, ale rozpovedz ho celý, aby všetci vedeli o veľkosti Božej. Lebo verím Pánu Bohu môjmu, s ktorým i ty žiješ, že som bol poslaný do tejto púšte, aby Boh ukázal svetu, ako ty prežívaš pôst. A svätá žena povedala: Hanbím sa, oče, rozpovedať ti o mojom nehanebnom konaní. Lebo potom budeš musieť utekať odo mňa, zakrývajúci oči i uši, ako utekajú pred jedovatou zmijou. Predsa ti poviem, oče, nezamlčiac žiaden z mojich hriechov, ale zaprisahávam ťa, neprestávaj sa modliť za mňa hriešnu. Narodila som sa v Egypte a keď som mala 12 rokov, opustila som rodičov a odišla do Alexandrie. Tam som stratila svoje panenstvo a dala sa na prostitúciu. Viac ako 17 rokov som sa oddávala hriechu a robila všetko bezplatne. Nebrala som peniaze nie preto, že som bola bohatá. Žila som v biede a zarábala si priazom. Myslela som si, že celým zmysel života spočíva v uspokojení telesnej žiadosti. Žijúc takýmto životom, som raz uvidela množstvo národa, idúceho z Líbin a Egypta do Jeruzalema, na sviatok pozdvihnutia Svätého kríža. Zachcelo sa mi ísť s nimi, no nie kvôli Jeruzalemu ani sviatku, ale odpusť, oče, aby bolo s kým oddávať sa neresťan. Tak som nastúpila na loď. Teraz, oče, uver mi, sama sa čudujem, že more znieslo moju nemravnosť, že zem neotvorila svoje ústa a nestiehala ma zažívať do pekla. Mňa, ktorá som oklamala a zahubila toľko duši. No zrejme, Boh si želal moje pokánie, pretože nechce smrť hriešníka a s trpezlivosťou očakáva obrátenie. Tak som sa dostala do Jeruzalema, a počas všetkých dní do sviatku, tak ako na lodi, zaoberala som sa odpornou prácou. Keď nadišiel svätý sviatok pozdvihnutia Pánovho kríža, chodila som ako prv a zvádzala mladých na hriech. Keď som zbadala, že všetci skoro ráno odchádzali do chrámu, kde bolo životodárne drevo, išla som spolu s nimi a vošla do nádvoria chrámu. Keď nastal čas svätého pozdvihnutia, chcela som vojsť s ostatnými. S veľkou námahou dostala som sa k dverám a snažila som sa nehodná prejsť dovnútra. No ledva som vstúpila na prach. Zastavila ma akási Božia sila, nedovolujúca vojsť a zahnala ma ďaleko od dverí. A medzi tým, ako všetci ľudia, išli bez prekážok. Myslela som si, že zo ženskej slabosti som sa nemohla pretisnúť v dave, a opäť som sa pokúsila lakťami dostať sa pomedzi ľudí k dverám. Len čo sa moja noha dotkla prahu chrámu, zastavovala som sa. Chrám prijímal všetkých, nikomu nebránil vojsť a mňa nehodnú nepúšťal. Stalo sa to 3 alebo 4 krát. Moje sily sa vyčerpali. Odišla som a stala si do rohu chrámových schodov. Zrazu som pocitila, že moje hriechy mi bránia vidieť životodárne drevo môjho srdca, sa dotkla Božia milosť. Zaplakala som a v pokáni som sa bila do prs. Znášajúc k Bohu vzdychy z hĺbky srdca, uvidela som pred sebou ikonu Presvätej Bohorodičky a obrátila som sa k nej s modlitbou.
O Panna, ktorá si porodila v tele Boha slovo, viem, že som nedôstojná pozerať sa na Tvoju ikonu. Spravodlivé je, že ja, hriešnica nenávidená, som odvrhnutá od Tvojej čistoty a som pre Teba ohavnou, no viem i to, že Boh sa preto stal človekom, aby vyzval hriešných na pokánie. Pomôž mi, prečistá, aby mi bolo dovolené vojsť do chrámu. Nebráň mi vidieť drevo, na ktorom bol ukrižovaný Pán, prelievajúc svoju nevinnú krv i za mňa, hriešnu, aby boli odpustené hriechy. Dovoľ, aby sa i mne otvorili dvere, aby som sa mohla pokloniť Svätému krížu. Sľubujem Ti, že odteraz sa viac nepoškvrním žiadnou telesnou škvrnou, no len čo uvidím drevo kríža Tvojho Syna, zrieknem sa sveta a hneď odídem tam, kde mi prikážeš. A keď som sa takto pomodlila, zrazu som pocítila, že moja modlitba bola vypočutá. V utvrdení viery, spoliehajúce na milosrdnú Bohorodičku, opäť som sa pridala ku vchádzajúcim do chrámu. A nikto ma neodstrčil a nebránil mi vojsť. Išla som chvejúca od strachu, kým som nedošla k dverám a uvidela som životodárny kríž. Tak som poznala tajomstva Božie a to, že Boh prijíma kajúcich sa. Padla som na zem, pomodlila som sa a vyšla z chrámu ponáhľajúce na miesto, kde som dala sľub. Kľakla som na kolena pred ikonou a takto som sa pred ňou modlila. O Bohorodička, nebola Ti odporná moja nedôstojná modlitba. Sláva Bohu prijímajúcemu Tebou pokánie hriešných. Nastal čas, aby som splnila svoj sľub. Teraz má vyprav na cestu pokánia. A zrazu, nedokončiac ešte svoju modlitbu, počujem hlas, akoby zďaleka hovoriaci: ak prejdeš za Jordán, nájdeš blažený pokoj. Tedy som uverila, že ten hlas smeroval ku mne a pláčuc som zvolala: Bohorodička, neopúšťaj ma, hriešnicu poškvrnenú, no pomôž mi. A vyšla som z nádvoria chrámu. Jeden človek mi dal 3 medené mince. Za ne som si kúpila 3 chleby a od predavača som sa vyzvedala na cestu k rieke Jordán. Pri západe slnka som došla do chrámu svätého Jána Krstiteľa blízko Jordánu. Pokloniať sa najprv v chráme, vydala som sa k rieke Jordán a omiela sa jeho svätou vodou, tvár i ruky. Potom som v chráme svätého Jána Krstiteľa pristúpila k prijatiu prečistých a oživujúcich sviatostí Kristových. Zjedla som polovicu jedného zo svojich chlebov, zapila ho svätou jordánskou vodou a tú noc som prespala v chráme na zemi. Ráno som našla nedaleko neveľký čln. Preplavila som sa na ňom na druhý breh a opäť som sa vrúcne modlila k Bohorodičke, aby ma vypravila tam, kde sa ma rozhodne. Po tomto som prišla do tejto púšte. Otec Zosima sa spýtal prepodobnej: koľko rokov prešlo odvtedy, matka moja, ako si sa usadila v tejto púšti? Myslím, odpovedala, 47 rokov prešlo, ako som odišla zo svätého mesta. Otec Zosima sa opäť opýtal: čo máš, alebo ako si tu hľadaš potravu, matka moja? A ona odpovedala: mala som 2,5 chleba, keď som prešla Jordán. Pomaličky však vyschli a skameneli a jediac z nich drobné kúsky, mnoho rokov som sa nimi živila. Otec Zosima sa opäť spýtal: naozaj si bez chorôb prežila toľko rokov a neprijímala žiadne pokúšenie od rôznych nástrah? Ver mi, oče Zosima, odpovedala prepodobná, 17 rokov som prežila v tejto púšti, doslova bojujúc so svojimi myšlienkami. Keď som jedla potravu, vtedy som myslela na meso a rybu, na ktoré som bola zvyknutá v Egypte. Zachcelo sa mi i vína, ktoré som kedysi veľa pila. Pláčúc a bijúc sa do prs, spomínala som násľub, ktorý som dala, idúc do púšte pred ikonou svätej Bohorodičky. A prosila som odohnať myšlienky mučiace moju dušu. Keď som sa po modlitbe a pláčúc kajala, uvidela som zo všetkých strán žiariace svetlo. A vtedy, namiesto búrky, obstúpilo ma veľké ticho. Náruživý oheň rozhorel sa vo vnútri môjho srdca a celú ma rozpaľovalo, zbudzujúc vášeň. Pri zjavujúcich sa hriešných myšlienkach
som sa hodila na zem a uvidela, že predo mnou stojí sama Presvätá Bohorodička a súdi ma za porušenie daného sľubu. Nevstala som, ale ležala celý deň a noc na zemi, kým som sa opäť nekajala a kým ma neobkolesovalo to blažené svetlo, ktoré odháňa zlé trápenia a myšlienky. Takto som žila v púšti prvých 17 rokov. Tma za tmou, bieda za biedou, trápili mňa hriešne. No toho času až doteraz, Bohorodička, pomocnička moja ma vedie vo všetkom. Otec Zosima sa opäť spýtal, naozaj si tu nepotrebovala jedlo ani odev? Ona odpovedala, chleby mi došli, ako som povedala, po tých 17 rokoch. Potom som sa začala živiť korienkami a tým, čo som mohla nájsť v púšti. Šaty, ktoré som mala, keď som prešla Jordán, sa dávno roztrhali. Spráchniveli a musela som veľa trpieť i od potu, keď bola horúčava, i od zimy, keď som sa triasla od chladu. Koľkokrát som padala na zem ako mŕtva. Koľkokrát som v nekonečnom boji súperila s rozličnými pokušeniami. Živila som sa Božím slovom, lebo nie chlebom jediným je človek živý, no každým slovom Božím. Nemajúc prikryvky sa túlila ku skale, ak vyzlečú hriešný odev, ako som už povedala, od koľkého zla a akých hriechov zbavil ma Pán, v tom som nachádzala potravu nenahraditeľnú. Keď otec Zosima počul, že prepodobná naspamäť cituje sväté písmo knihy Mojžiša i Joba a Dávidove žalmy, spýtal sa jej, kde si sa, matka moja, naučila tieto žalmy a odkiaľ poznáš tieto knihy? Usmiala sa na túto otázku a odpovedala, uver mi, človek Boží, ani jedného človeka som nevidela od tých čias, ako som prešla Jordán. Knihy som predtým nečítala a nepočúvala cirkevné piesne. Samotné Božie slovo učí človeka všetkej múdrosti. Napokon stačí, už som ti vyrozprávala celý môj život. No ako som začala, tak aj končím. Zaprisahávam ťa vtelením Boha slova. Modli sa, Svätý Otče, za mňa veľkú hriešnicu. A zaprisahávam ťa v mene Spasiteľa Pána nášho Ježiša Krista. Všetko, čo si odo mňa počul, nerozprávaj nikomu do tých čias, kým si ma Boh nepovolá k sebe. Aspoň to, čo ti teraz poviem. Na budúci rok v čase Veľkého pôstu nechod za Jordán, ako to predpisuje váš mnišský zvyk. Opäť sa začudoval otec Zosima, že aj mnišská hodnosť je známa svätej žene, hoci sa o tom pred ňou nepreriekol ani slovom. Ostaň, oče, pokračovala prepodobná v monastieri. Napriek tomu, že budeš chcieť výjsť z monastiera, nebudeš môcť. A keď príde Veľký štvrtok poslednej večere Pánovej, vlož do svätej nádoby životodárne telo a krv Kristovu a prinies mi. Čakaj ma na tejto strane Jordánu, na kraji púšti, aby som mohla prijať sväté tajiny. A otcovi Jánovi, igumenovi vášho monastiera, tak povedz. Daj pozor na seba i stádo svoje. No chcem, aby si mu to teraz povedal. No nechcem, aby si mu to teraz povedal. Ale až keď ti Pán dá znamenie. Tak povedala ešte raz poprosiac o modlitby, prepodobná sa obrátila a odišla ďaleko do púšte. Celý rok starec Zosima mlčal. Nesmejúc prezradiť nikomu to, čo mu zjavil Pán, a usilovne sa modlil, aby mu on dovolil ešte raz uvidieť svätú ženu. Keď opäť nadišiel prvý týždeň Veľkého pôstu, prepodobný Zosima kvôli chorobe musel zostať v monastieri. Tedy si spomenul na prorocké slova svätej ženy, že nebude môcť opustiť monastier. Po uplynutí niekoľkých dní sa prepodobný Zosima vyliečil, no aj tak ostal do strastného týždňa v monastieri. Priblížil sa deň poslednej večere. Vtedy otec Zosima splnil, čo mi bolo nariadené. Neskoro v noci vyšiel z monastiera k Jordánu a sadol si na breh v očakávaní. Svätá žena meškala a otec Zosima sa modlil k Bohu, aby ho nepripravil o stretnutie s ňou. Nakoniec prepodobná prišla a zastala na druhej strane rieky. Prepodobný Zosima sa potešil, vstal a vzdával Bohu chválu. Prišla mu na um myšlienka, ako sa ona dostane bez loďky cez Jordán. No prepodobná, urobiac kríž nad Jordánom, rýchlo prešla po vode.
Keď sa jej starec chcel pokloniť, zakázala mu to, zvolajúc zo stredu rieky: Čo to robíš, oče? Veď ty si kňaz, nositeľ veľkých sviatostí Boží. Prejdúc rieku, prepodobná povedala otcovi Zosimovi: Požehnaj, oče. Odpovedal jej schvením: Pravý Boh, ktorý sľúbil prijať všetkých očistených, keď je to možné, aj smrteľníkom. Sláva tebe, Kriste Boží náš, ktorý si mi ukázal cez svetu svoju otrokyňu, ako som ďaleko od dokonalosti. Potom to prepodobná ho prosila prečítať Víruju a Oče náš. Po skončení modlitby prijala sväté Kristove sviatosti, vystrela ruky k nebu a so slzami chvejúca vyriekla modlitbu svätého Simeona Bohopríjemcu. Teraz prepúšťaš, Pane, svoju služobníčku podľa svojho slova v pokoji, lebo moje oči videli Tvoje spasenie. Potom sa prepodobná opäť obrátila k starcovi a povedala: Odpusť, oče, spĺň mi ešte jedno moje želanie. Choď teraz do svojho monastiera a na budúci rok príď k vyschnutému potoku, kde sme sa prvýkrát rozprávali. Ak by bolo možné, odpovedal starec Zosima, stále by som chodil, aby som videl Tvoju svetosť. Prepodobná opäť prosila starca: Modli sa za mňa k Bohu a spomínaj moje hriechy. A urobiac znamenie kríža nad Jordánom, tak ako predtým, prešla po vode a stratila sa v otme púšte. A starec Zosima sa vrátil do monastiera v duchovnej radosti, ale jedno si vyčítal, že sa nespýtal na meno prepodobnej. No dúfal, že na budúci rok sa ho dozvie. Prešiel rok a otec Zosima sa opäť vybral do púšte. Modliac sa došiel k vyschnutému potoku na východnej strane, ktorého uvidel svätú ženu. Ležela mŕtva, s rukami zloženými na prsiach a tvárou obrátenou k východu. Otec Zosima slzami umýl jej chodidla, neodvážiac sa dotknúť tela. Dlho plákal nad mŕtvou ženou a začal spievať smutočné žalmy o smrti spravodlivých a čítať pohrebné modlitby. No pochyboval, či by si prepodobná želala, aby ju on pochoval. Len čo si to pomyslel, zbadal, že pri jej hlave je napísané: Pochovaj, oče Zosima, na tomto mieste telo pokornej Márie. Modli sa k Bohu za mňa zosnulú v prvý deň mesiaca apríla, v noci spasiteľných utrpení Kristových, po prijatí svätej poslednej večere. Prečítajúc to, otec Zosima sa najprv čudoval, kto to mohol napísať, lebo svätá žena nevedela čítať ani písať. No bol rád, že sa nakoniec dozvedel jej meno. Otec Zosima pochopil, že prepodobná Mária, príjmúc sväté tajiny na Jordáne z jeho rúk, v okamihu prešla svoju ďalekú cestu púšťou, ktorou on, Zosima, šiel 20 dní a vtedy odišla k Bohu. Oslavujúc Boha a zmáčajúc slzami zem i telo prepodobnej Márie, otec Zosima si povedal: Už je čas, starec Zosima, aby si splnil, čo ti bolo nariadené. No ako môžeš ty, hriešny, vykopať hrob, nemajúc nič v rukách? Povediac to, zbadal nedaleko v púšti ležať odhodené drevo, vzal ho a začal kopať. No zem bola príliš suchá a akokoľvek kopal, potiac sa pritom nič nemohol urobiť. Vystrel sa a pri tele prepodobnej Márie uvidel obrovského leva, ktorý jej lízal chodidla. Starec sa zľakol, no prežehnal sa, veriac, že ostane živý modlitbami svätej ženy. Vtedy sa lev začal tuliť starcovi a otec Zosima mu prikázal vykopať hrob, aby mohol odovzdať zemi telo svätej Márie. Lev labami vykopal jamu, do ktorej bolo pochované telo prepodobnej. Spĺňac poslednú vôľu, každý šiel svojou cestou. Lev do púšte, otec Zosima do monastiera, velebiac a chváliac nášho Krista Boha. Keď prišiel do monastiera, vyrozprával otec Zosima mníchom a igumenovi, čo videl a počul od prepodobnej Márie. Všetci boli prekvapení, počujúc o veľkosti Božej. S bázňou a láskou ustanovali pamiatku prepodobnej Márie. Otec Zosima požil ešte v tomto kláštore a takmer sa dožil 100 rokov. Ukončil tu svoj život
a prešiel do večného života. Tak sa k nám dostal príbeh o živote prepodobnej Márie Egyptskej od starcov slávneho monastíra svätého Jána Krstiteľa pri Jordáne. Prepodobná Matka Mária, pros Boha za nás. Počula si o Manuovi, moja duša, ako mal kedysi zjavenie Boha a z neplodnej ženy prijal plod prisľúbenia, napodobňu jeho spravodlivo. Blažený mi počúci, lebo mi budú potešení. Napodobnila si Samsonovu lenivosť duša, cudzincom rozkošiam si odovzdala svoj rozvážny a blažený život a nechala si sa tak ostrihať hlavu svojich skutkov. Blažený tichý, lebo oni budú nevyšli zeme. Ten, ktorý kedysi porazil cudzincov osľou čelusťou, ocitol sa teraz v zajati vášnivého pôžitkárstva. Ale uteč, moja duša, pred napodobňovaním tohto konania a slabosti. Blaže miláčni a svetí o spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Vojvodcovia Barak a Jefte boli ctení ako sudcovia Izraela, spolu s nimi tiež sadočná Debora. Ich odvahou sa vzchop duša a upevní sa. Blažený milosrdný, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Spoznala si duša odvahu Jaheli, ktorá kedysi prebodla Sisara a uskločnila tak záchranu ostrým drevom. Počuješ to? Drevom, ktoré je pre teba obrazom kríža. Blažený čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Obetuj pochvalnú žertvu duša, prinies skutky ako dcéru, čistejšiu než tá Jefteho, a zabij ako obeť svojmu pánovi telesné vášne. Blažený ty, čo činia pokoj, lebo ich budú volať Božími synmi. Mysli na Gedeonovo rúcho, moja duša, príjmi rosu z neba, zohni sa ako pes a pij vodu vytekajúcu z zákona, takže sa necháš stvárňovať jeho písmenami. Blažený teraz sledovaný prestávod, za Héliho, keď si pre nedostatok rozumu získala vášne, podobne ako on deti, ktoré konali neprávosti. Blažení ste, keď vás budú pre mňa podupovať a pre nás sledovať, a všetko sa na vás nepravdivo hovorí. V knihe sudcov, moja duša, chladnokrvne rozdelil Levita svoju ženu 12 pokoleniam, aby tak odhalil škvrnu neprávosti Benjamína. Aj.
Radujte sa a jasajte, lebo máte vojnu odmenu nebi. Múdrosť milujúca Anna sa modlila, pohybovala perami na chválu, ale jej hlas nebolo počuť. A hoci je neplodná, rodí syna hodného tej modlitby. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Medzi sudcov sa zaradilo Annino dieťa, veľký Samuel z Ramatájimu, vychovávaný v Pánovom dome. Jeho napodobňuj moja duša a skôr než skutky iných, súď svoje skutky. Vláca, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Dávid, vybraný na kráľovanie, bol pomazaný za kráľa rohom božského míra. Ty však, moja duša, ak túžiš po kráľovstve zhora, pomáž sa slzami ako mírom. Svetý, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Zmiluj sa nad svojim stvorením láskavý, zľutuj sa nad dielom svojich rúk, ušetri všetkých, čo zhrešili, a aj mňa, ktorý som viac než všetci, nedbal o tvoje povely. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Bezpočiatočnému rodeniu a pochádzaniu klaniam sa rodiacemu Otcovi, oslavujem rodeného Syna, ospevujem Svätého Ducha, vyžarujúceho rovnako ako Otec a Syn. I teraz i vždycky, i na veky vekov, amen. Tvojmu nadprirodzenému pôrodu sa klaniame, Bohorodička, a nerozdeľujeme slávu tvojho dieťaťa medzi prirodzenosti. On je totiž jeden v osobe, ale vyznávame dve jeho prirodzenosti. Sám sa zmiluj nado mnou, ako milosrdný Bože Otco. Vyznal som ti ako svojmu sudcovi tajomstva svojho srdca. Pozri na moje poníženie, pozri aj na moje trápenie. Zhľadni teraz na môj spôr a ty sám sa zmiluj nado mnou, ako milosrdný Bože Otco. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Veď Saul, kedy si stratil osvíčata svojho otca, nečakane dostal kráľovstvo do rúk. Ty však, duša, dávaj pozor a nezabudni na seba. Nedaj prednosť svojim dobytčím žiadostiam pred Kristovým kráľovstvom. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Praotec David, síce
kedy si dvojnásobne zrešil, bol zasiahnutý šípom smilstva a zajatý kopijou trápenia nad vraždou. Ale ty, moja duša, si ešte ťažšie chorá svojvoľnými hnutiami. Právo s nepravosťou k smilstvu pridal vraždu, ale hneď preukázal dvojnásobné pokánie. Ty sama však, duša, vykonala si horšie veci a nekajala si sa Bohu. Napísal pieseň ako ikonu, ktorou usvedčuje skutky, čo spáchala, volal: zmiluj sa nado mnou, veď proti tebe samému som zhrešil, Bože všetkých, ty sám ma očist. Začalo odbočovať, uzách sa jej len dotkol a hneď zakúsil Boží hnev. Utekaj od jeho trúfalosti, duša, dôstojne si cti to, čo je Božie. Absolónovi, ako sa vzbúdil proti prirodzenosti, spoznala si jeho nečisté skutky, ktorými poškvrnil lôžko svojho otca Dávida, a ty si napodobňovala jeho vášnivé a rozkošnícke hnutia. Telu svoju neotrockú dôstojnosť, získala si nepriateľa iného Achitofela, spustila si sa podľa jeho rád, ale sám Kristus ich rozptýlil, aby si sa predsa len nejako zachránila. Zázračný Šalamún, naplnený darom múdrosti, vykonal kedysi to, čo je zlé pred Bohom, a odstúpil od neho. Jemu si sa pripodobnila duša svojim prekliatým životom. Svojich vášni sa poškvrňoval ctiteľ múdrosti a ctiteľ smielných žien, vzdialený od Boha. Bedami ty si ho v mysli napodobňovala, duša, poškvrnenými túžbami po rozkoši. Napodobňovala si duša Roboáma, ktorý nepočúval radu otcov, a zároveň najhoršieho služobníka Jeroboáma, starého odpadlíka. Nenapodobňuj ich a volaj k Bohu, zhrešil som, zľutuj sa nado mnou. Achabove škvrny, moja duša, bedami stala si sa príbytkom telesných škvrn a hanebnou nádobou vášni, ale zo svojej hĺbky vzdychni a povedz Bohu svoje hriechy. Až pobil hanebných prorokov, dvakrát spálil Jezabel iné 50 na svedectvo proti Achabovi. Utekaj, duša, od napodobňovania tých dvoch a posilni sa. Nebo sa ti zatvorilo, duša,
duša, postihol ťa hlad Boží, lebo ako kedysi Achab, nepokorila si sa slovám tezvana Eliáša, ale ty sa snaž podobať sa Repťanke a nakrm prorokovú dušu. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Svojou voľbou duša si zhromaždila Manasesove hriechy, keď si ako ohávnosti postavila svoje vášne a rozmnožila si nevôľu, ale vrúcne napodobne jeho pokánia získaj dojatie. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. A tam pred tebou, ako slzy ti prinášam svoje slova, zhrešil som ako smilnica, nehrešil a konal som neprávosť ako nikto iný na zemi. Ale zľutuj sa, vládca, nad svojim stvorením a zavolaj ma. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Tvoj obraz som pochoval, porušil som tvoj príkaz, zamračila sa všetka moja krása a vášňa mi bola uhasená moja svieca Spasiteľu. Ale zľutuj sa nado mnou a daruj mi radosť, ako to spieva Dávid. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Obráť sa, kajaj sa, odkry skryté, hovor vševidiacemu Bohu. Poznáš moje tajomstvá, jediný Spasiteľu, ale ty sám sa zmiluj nado mnou vo svojom milosrdenstve, ako to spieva Dávid. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Tvoje dni vyprchali ako sen vstávajúceho, preto ako Ezechiáš slzím na svojej posteli, aby sa mi pridalo krokom života, lenže aký za ja sa postaví pred teba duša, ak nie sám Boh všetky. Volala si k prečistej Božej Matke, ako prvá si odhodila zúrivosť, naliehavo doražajúcich vášni, zahanbiac hroziaceho nepriateľa. Daruj teraz pomoc v trápení aj mne, svojmu služobníkovi. Krista, ktorého si si zamilovala, po ktorom si zatúžila, kvôli ktorému si sa pôstom vysušila telo, rozteraz prepodobná za jeho služobníkov, aby bol voči všetkým na milosrdný a daroval pokojné rozpoloženie všetkým, čo si ho ctia. Na skale viery svojimi modlitbami, Otče, ohraď ma Božou bázňou. A prosím ťa, Andrej, daruj mi pokánie a vysloboď ma zo siete nepriateľov, ktorí ma hľadajú. Trojica jednoduchá, nedeliteľná, jednobytná, jediná prirodzenosť svetla a svetlo, tri svetosti a jediná svetosť, takto ospevujeme Boha, Trojicu. Ospevuj a oslavuj duša, život a životy Boha všetky. Ospevujeme ťa, zvelebujeme ťa, kláňame sa ti, Bohorodička, lebo si porodila jediného Krista, Boha nedeliteľnej Trojice. A ty sama si nám, čo sme na zemi, otvorila nebesa.
Vy u nebeské mocnosti ospevujte kňazi a vyvyšujte na veky ľudia. Svätí apostoli, prosím o vás za nás. Ako uhlíky nehmotného ohňa, apoštoli, spáľte moje hmotné vášne a zapáľte teraz vo mne túžbu po Božej láske. Svätí apoštoli, prosím o vás za nás. Pustíme si ľubozvučné poľnice slova, vďaka ktorým padli neopevnené hradby nepriateľa a upevnili sa bašty poznania Boha. Svätí apoštoli, prosím o vás za nás. Pánovi apoštoli, posvetené chrámy, vy ste rozbili chrámy a posvetné stĺpy nepriateľa, rozbíte idoly mojej vášnivej duše. Presvätá Bohorodička, zachráň nás. Pojala si nepojateľného prirodzenosťou, nosila si nosiaceho všetko a kojila si prečistá sítiaceho tvorstvo, Krista, darcu života. Svätí apoštoli, prosím o nás za nás. Kristovi apoštoli, pod obratným vedením ducha ste postavili celú cirkev, dobrorečte v nej Kristovi na veky. Svätí apoštoli, prosím o nás za nás. Apoštoli, zatrúbili poľnicom učenia a zvrhli všetku lesť modlárstva, vyvyšujúc Krista po všetky veky. Svätí apoštoli, prosím vás za nás. Apoštoli, správne presídlení, dozorcovia sveta a nebeskí obyvateľi, aby slobote zbieť tých, ktorí vás vždy vychvaľujú. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Trojslnečný, presvetlý Boží počiatok, prirodzenosť jednej slávy a na jednom tróne, všepôsobiaci Otče, Synu a Božský Duchu, ospevujeme ťa na veky. I teraz i vždycky, i na veky vekované. Bez prestania ospevujme ľudia Božiu Matku ako čestný a najvyšší trón, jedinú, ktorá je po pôrode Matkou aj Pannou. Konal som neprávo, zmiluj sa nado mnou. Umiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Pozata Eliáš, kedy si otcom vozom čnosti vystúpil akoby na nebesa, povzniesol sa vysoko nad pozemské, myslí predoduša na jeho výstup. Umiluj mňa, Elizeus, kedy si postavil vody Jordánu ako steny proti sebe,
Ty si nemala účasť na tejto milosti, moja duša, pre svoju nezdržanlivosť. O miloj mňa, Bože, pomiluj mňa. Elizeus, kedy si prijal Eliášov plášť, prijal tým dvojnásobnú milosť od Boha. Ty si nemala účasť na tejto milosti, moja duša, pre svoju nezdržanlivosť. O miloj mňa, Bože, pomiluj mňa. Súdna bitka, kedy si pohostinne prijala spravodlivého, ty však, duša, nepoviedla si svoj svojho domu cudzinca ani pútnika, preto budeš s plačom vyhodená von zo svadobnej siene. O miloj mňa, Bože, napodobňovala poškvrnené poznanie gies jeho úbohá duša. Aspoň teraz v starobe odloží ochamtivosť, odstup od svojej zloby a utekaj pred gehenským ohňom. O miluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Napodobňovala si Oziáša duša a získala si sebe dvojmo jeho malomocenstvo. Rozmýšľaš totiž nad nerozumnosťami a konáš neprávosti. Zanechaj to, čo máš, a pribehni v pokání. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Počula si duša o Ninivčanoch, ktorí sa kajali pred Bohom v popole a v recovine a nenapodobňovala si ich. Naopak, ukázal sa horšou než všetci, ktorí strešili pred zákonom i po zákone. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Počula si duša, ako Jeremiáš v blatistej jame volal s nárekom na Sionské mesto a hľadal slzy. Napodobňuj jeho plačlivý život a budeš zachránená. Pomiluj mňa, Bože, obrátený Ninivčanov, utekal kedysi Jonáš do Taršíša. Ako prorok totiž spoznal Božie milosrdenstvo a tak sa usiloval, aby proroctvo nezlyhalo. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Počula si duša o Danielovi v jame, ako zatvoril tlamy zverov. Dozvedela si sa, ako mládenci okolo Azariáša s vierou uhasili horiaci plameň pece. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Všetko zo starej závete som pripodobnil tebe, duša. Napodobňuj bohumilé skutky spravodlivých a naopak utekaj od zlých riekov. Pomiluj mňa, Bože. Spasiteľu, zmiluj sa nado mnou a zachráň ma pred ohňom a hrozbami, ktoré by som mal na súde právnom podstúpiť. Prepáč mi ešte pred koncom skrze čnosti a pokánie. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ako zbojník ti volám, spomeň si na mňa. Horko plačem ako Peter, prepáč mi, Spasiteľu. Volám ako mýtnik, roním slzy ako smilnica, príjmi môj nárek, ako si kedysi prijal nárek Kanánčanky. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Uzdrav hnisanie mojej úbohej duše, Spasiteľu. Jediný lekár, prilož mi náplast, víno a olej, teda skutky pokánia, dojatie a slzy. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Aj ja, napodobňujúc Kanánčanku, volám, zmiluj sa nado mnou, synu Dávidov, ako žena s krvotokom sa dotýkam lemu rúcha, plačem ako Mária a Marta nad Lazárom. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa.
ako miroti vylievam na hlavu sklenicu slz, Spasiteľu, a volám k Tebe, ako smilný sa hľadajúca milosrdenstvo. Prinášam Ti prosbu a prosím, aby som prijal odpustenie. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Hoci nikto nezhrešil proti Tebe tak ako ja, Ty príjmi aj mňa, milosrdný Spasiteľu, keď sa v bázni kajám a z láskou volám. Pred Tebou jediným som zhrešil, zmiluj sa nado mnou, milosrdný. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ušetri svoje stvorenie, Spasiteľu, a ako pastier hľadaj to, čo sa stratilo. Predíď zblúdeného a vytrni ho vlkovi, urob ma ovečkou v stáde svojich oviec. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Keď zasadneš sudca ako milosrdný a ukážeš svoju strašnú slávu, Spasiteľ, keď sa rozpáli pec a všetci sa budú báť tvojho nezjasniteľného súdu, aká bázeň vtedy padne na nás? Nepodobná Mami Márie, moli Boha nás. Matka nezapadajúceho svetla ťa osvietila, rozviazala ťa zo zatemnenia vášni. Preto Mária, keď si vošla do duchovnej milosti, osvieti tých, ktorí ťa verne ospevujú. Keď v tebe Boží zosima uvidel nový zázrak, skutočne úžasol. Videl totiž matka aniela v tele, celý sa naplnil úžasom a ospevoval Krista na veky. Nepodobný oče Andrej, nemoli Boha. Ty máš odvahu pred Bohom, Andrej Krejský, čestná chvála. Prosím, modli sa, aby som teraz skrze tvoje modlitby našiel rozviazať jesbúd neprávosti. Lebo Ty si učiteľ pokánia a sláva spravodlivý. Zelebujeme Otca i Syna i Svätého Ducha Pána. Bezpočiatočný Otče, spolubezpočiatočný Synu, dobrotivý Utešiteľu, spravodlivý Duchu, Rodič Božieho Slova, Slovo bezpočiatočného Otca, živý a budujúci Duchu, Svätá Trojica a jedinosť, zmiluj sa nado mnou. I na nebi prísť, a veky vekov. Ako z purpurovej látky sa v Tvojom lone prečistá, utkal duchovný plášť Emanuela, jeho telo, preto ťa velebíme naozaj ako Bohorodičku. Chválime, dobrorečíme a kladiame sa Pánovi, ospevujeme a vyvyšujeme Ho po všetky veky. Nebeské vojska oslavujú, krajú sa pred ním cherubíni a serafíni, aj ty všetko, čo dýcha, všetko dôrstvo. Thank you.
zachránený, čistá Panna, vyznávame ťa ako ozajstnú Bohorodičku a velebíme ťa spolu s bestelesnými zástupmi. Svätý apostol, prosím, vás za nás. Kazali ste sa ako pramene spasiteľnej vody, apoštoli, zvláštne moju dušu rozstavenú hriešným smedom. Svätý apoštol, prosím, vás za nás. Hlava vo víre zahubil som potopený, svojou pravicou ma zachraň, Pane, ako Petra. Svätý apoštol, prosím, vás za nás. Ste ako soľ chutného učenia, vysušte hnilobu mojho rozumu a odožeňte tmu nevedomosti. Presvätá Bohorodička, radosť vládkyňa, daruj mi pláč, ktorým bude môcť v budúcom dni nájsť božskú útechu. Presvätá Bohorodička, zachráň nás. Všetky pokolenia oslavujeme ťa ako prostredničku medzi nebom a zemou, lebo telom sa v tebe, Panna, usídlila plnosť božstva. Svätý apoštol, prosím, Boha za nás. Vidíme ťa piesňami slávne zhromaždenia apoštolov, lebo ste sa zjavili svetu ako jasné svetla odháňajúce pre ľud. Svätý apoštol, prosím, Boha za nás. V dobrej zvesti ste ulovili duchovné ryby, prinášajte ich vždy, blažení apoštoli, ako pokrm Kristovi. Svätý apoštoli, prosím, Boha za nás. Prosíme vás, apoštoli, pamätajte na nás vo vašich prosbách k Bohu, aby boli vyslobodení z každého pokušenia tí, čo vás láskovo spevujú. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Pospevujem ťa, trojhypostázna, jedinosť Otče i Synu i s Duchom jediný, jednobytný Boh, bezpočiatočná Trojica s jedinou silou. I teraz i vždycky, na veky vekov, amen. Všetky pokolenia ako rodičku a Pannu ťa nazývame blaženou, lebo si nás vyslobodila z kliatby a porodila si nám radosť Pána. Čo urobíš, moja ubohá duša,
keď príde sudca, aby ťa skúmal. Umiluj ja, Bože, priblížil som ti duša Mojžišov pôd sveta, celý jeho písaný zákon, rozprával aj ti o spravodlivých a nespravodlivých. Ty si napodobňovala tých druhých a nie tých prvých. Duša zhrešila si voči Bohu. Pomiluj ja, Bože, pomiluj ja. Zákon stratil si u slávy sa dobrá zvesť, celé písmo bolo v tebe nepovšimnuté. Proroci a všetky slova spravodlivosti stratili silu. Tvoje rany duša sa rozmnožili, keď nebolo lekára, ktorý by ťa liečil. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Ponúkam ti teda príklady z Nového písma, ktoré ťa vedú duša k dojatiu, napodobňuj spravodlivých, odvrať sa od hriešných a získaj Kristovu priazeň modlitbami, pôstom, čistotou a stalosťou. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Kristus sa stal človekom a zločincom, so smilnicami povolal k pokániu, kajaj sa duša. Už sa otvorili dvere do kráľovstva, pred tebou sa ho zmocňujú kajúci farizei, mýtnici a neviestky. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Kristus sa stal človekom, stal sa spolúčastníkom na mojom človečenstve a dobrovoľne naplnil všetko, čo patrí k ľudskej prirodzenosti okrem hriechu. Ty si tým ti duša vopred ukázal obraz a podobu svojho zostúpenia k tebe. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Kristus zachránil mágov, zvolal pastierov, množstvo chlapcov sa stalo mučeníkmi, oslavil starcov a staré vdovy. Ty si nenapodobňovala duša ich skutky ani ich život, ale bedá ti, keď budeš súdená. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Pán sa postil 40 dní na púšti a nakoniec vyhľadol, čím ukázal svoju ľudskú stránku. Nezlenivej duša, keď ťa bude pokúšať nepriateľ, nech sa odrazí od tvojich dvoch, teda modlitby a pôstu. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Kristus bol pokúšaný, diabol pokúšal, ukazoval mu kamene, aby sa stali chlebmi. Vyviedol ho na vrch, aby videl v jednom okamihu všetky kráľovstva sveta. Boj sa duša jeho vábenia vytriezli a v každej hodine sa modlí k Bohu. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Hrdlička milujúca duš Kristova svieca, ohlasujúca pokánie, hlas volajúceho zvolá. Herodes prestúpil zákon z Herodiadou. Hľaď moja duša, aby si neuviazla v sieti neprávosti, ale poboskaj pokánie. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Pred otca milosti sa usidlil v púšti celá Judea Samária, keď o tom počuli. Utekali za ním, vyznávali svoje hriechy a túžobne sa dávali krstiť a ty si ich nenapodobnila duša. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Úctyhodné manželstvo a nepoškvrnené lôžko Kristus, ktorý si obe požehnal, keď jedol v tele a v Káne na svadbe vodu robil vínom, tak ukázal prvý zázrak, aby si sa ty duša zmenila. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj. Kristus
Kristus postavil na nohy ochrnutého a ten si vzal svoje lôžko z neho mŕtvého mládenca, syna vdovy, aj dieťa stotníka, zjavil sa Samaritánke, čím ti duša vopred namaňoval bohoslúžbu v duchu. Zdravil ženu s krvotokom cez dotyk lémuru, a očistil malomocných, osvietil a vzpriamil slepých, a chromých slovom uzdravil hluchých, nemých a zhrbených, aby si sa ty, ubohá duša, zachránila. Chudobným hlásal slovo dobrej zvesti, liečil postihnutých, jedol s mýtnikmi, družne sa rozprával, s hriešnikmi dotykom ruky vrátil zosnutú dušu Jairovej dcery. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Mýtnik sa zachránil, svinica sa očistila, ale farizej sa chválil a bol odsudený. Prvý ti totiž volal oči zma, tá druhá zmiluj sa nado mnou, posledný však sa nadúval a volal ďakujem ti a iné bláznivé slova. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Zachej bol mýtnik, ale sa zachránil, farizej Šimon sa pohoršoval, ale smilnica prijala odpúšťajúce. Rozviazanie púd od toho, ktorý má moc odpúšťať hriechy. Podáhľaj sa, duša, ju napodobniť. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Moja ubohá duša nenapodobnila si smilnicu, ktorá vzala alabastrovú nádobu s mírom a so slzami mazala spasiteľové nohy, vlasmi utierala toho, čo trhal rukopis jej dávnych hriechov. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Dozvedela si sa, moja duša, že boli prekliaté mesta, ktorým Kristus priniesol dobrú zvesť. Zľakni sa toho znamenia, aby si nedopadla ako tí, ktorých vládca prirovnal Sodomčanom a odsudil ich až do pekla. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Aby si nedopadla ešte horšie pre zúfalstvo, moja duša. Počula si o viere Kananejky, ktorej dcera bola uzdravená Božím slovom. Volaj Kristovi z hĺbky srdca, ako ona synu Dávidov, zachraňaj mňa. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Buď ku mne milosrdný, zachráň ma, zmiluj sa synu Dávidov, ktorý si slovom uzdravil posadnutých. Povedz mi láskavé slovo, aké si povedal zločincovi. Amen, hovorím ti, budeš so mnou v ráji, keď prídem do svojej slávy. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Zločinec ťa ohováral, zločinec ti dobrorečil a obaja spolu viseli na kríži. Dobrotivý aj mne otvor dvere svojho slávneho kráľovstva, ako si ich otvoril svojmu vernému zločincovi, čo ťa spoznal ako Boha. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Mocno ťa videl ukrižovaného a spolu sa chvelo hory a kamene sa rozpadali, zem sa triasla a peklo bolo obnažené, svetlo cez deň potemnelo, keď ťa Ježiš videlo privitého na kríž. Pomiluj mňa, Bože, hodnotné plody pokáňa, lebo moja sila vo mne sa vyčerpala. Daruj mi však stále skúšené srdce a duchovnú chudobu, aby som ti práve tieto prinesol
ako príjemnú obetu jediný Spasiteľu. Pomiluj mňa, Bože, pomiluj mňa. Súca môj, Ty do mňa vidíš, keď opäť prídeš za anielmi súdiť celý svet. Zriadni na mňa svojim láskavým okom, ušetri ma, zľutuj sa, Ježišu, nado mnou, ktorý som zrešil viac než celé ľudské pokolenie. Nepodobná Matky Márie, nemoj Boha. Anielské zástupy, ľudské zhromaždenia sa udivila svojim zvláštnym životom. Žila si nehmotne a prekonala si prirodzenosť. A takto akoby nehmotnými nohami Mária si vstúpila do Jordánu a prešla si ho. Prepodobná Matky Márie, moli Boha nás. Stvoriteľa láskavým k tým, čo ťa chvália, prepodobná Matka, aby sa vyslobodili z nepríjemnosti a trápení útočiacich zo všetkých strán, aby sme vyslobodení z nástrah bez prestania velebili Pána, ktorý ťa oslavil. Prepodobný Otče Andreje, moli Boha nás. Stíhodný Andrej, trojblažený Otče pastier Kréty, neprestávaj sa modliť za tých, čo ťa ospevujú, aby sme boli všetci, čo si verne ctíme Tvoju pamiatku, vyslobodení z nebu a trápenia, z rozkladu a nespočetných hriechov. Sláva Otcu i Synu i Svätomu Duchu. Jednobytná Trojica, trojipostasná jedinosť, ospevujeme ťa, oslavujeme Otca, velebíme Syna, kláňame sa Duchu, jedinej prirodzenosti, pravému Bohu, životu a nekonečnému a živému kráľovstvu. Milení Kristo, Jovi, Vykovali. Prečistá Bohorodička, zachovaj svoje mesto, lebo keď v Tebe verne kráľuje, v Tebe sa aj upevňuje, keď víťazí s Tebou, víťazí nad každým pokušením, berie do zajatia vojsko a ukončuje podanstvo. Neopísateľný pôrod z panenského počatia, neporušený plod matky bez muža, Božie narodenie totiž obnovuje prirodzenosť, preto ťa vo všetkých pokoleniach pravoverne velebíme ako Matku Božiu nevestu. Yeah.
sa, spas nás, miluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Čistú, preblahoslávenú a slávnu vládkyňu našu, Bohorodičku Máriu, vždy Pánu všetkých svätých spomínajúc, sami seba druh druha i celý náš život, Kristu Bohu odajme. Lebo teba chvália všetky nebeské mocnosti, a my ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz je vždycky na veky vekov. Chváľte Pána z nebies, chváľte Ho na výsostiach, chváľte Ho všetci Jeho anieli, chváľte Ho všetky nebeské mocnosti, chváľte Ho slnko a mesiac, chváľte Ho všetky hviezdy žiarivé, chváľte Ho nebesia a všetky vody nad oblohou, nechvália meno Pánov, lebo na Jeho rozkaz boli stvorené, založil ich navždy a na veky vydal zákon, ktorý nepominie, chváľ Pána, tvorstvo pozemské obľudy morské a všetky hlbiny, oheň, kamenec, sneh a dym, výchrica, čo jeho slovo poslúcha, vrchy a všetky pahorky ovocné, stromy a všetky cédre, divá zver a všetok dobytok, plazio a okrídlené vtáctvo, králi zeme a všetky národy, knížata a všetci zemskí sudcovia, mládenci a panny, starci a junáci, nechvália meno Pánov, lebo iba jeho meno je vznešené, jeho veľa prevyšuje zemi nebesia a svojmu ľudu dáva veľkú moc. Je chválo všetkým svojim svätým, synom Izraela ľudu, ktorý je mu blízky. Spievajte Pánovi pieseň novú, jeho chvála nech znie v zhromaždení svätých, nech sa teší Izrael zo svojho stvoriteľa, synovia Siona nech jasajú nad svojim kráľom, nech oslavujú jeho meno tancom, nech mu hrajú na bubne a na citare, lebo Pán miluje svoj ľud a tichých venčí víťazstvom. Nech svätí jasajú v sláve, nech sa veselia na svojich úložkách, oslavu Boha nech majú na perách a v rukách meč dvojsečný, aby sa pomstili na pohanoch a potrestali národy, aby ich kráľom nasadili putá a ich veľmožom železné okovy, a aby ich súdili podľa písaného správa všetkým jeho svätým, to bude na slávu. Chváľte Pána v jeho svätyni, chváľte Ho na jeho vznešenej oblohe, chváľte Ho za jeho činy mohutné, chváľte Ho za jeho nesmiernu velebnosť, chváľte Ho zvukom polnice, chváľte Ho harfou a citarou, chváľte Ho bubnom a tancom, chváľte Ho lírou a flautou, chváľte Ho ľubozvučnými cymbalmi, chváľte Ho jasavými cymbalmi, všetko, čo dýcha, nechváli Pána. Tebe patrí sláva, Pane Bože náš, a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz je vždycky na veky vekov, amen. Sláva Tebe, ktorý si nám zjavil svetlo. Sláva Bohu na zemi, na nebi a mier na zemi, v ľuďoch dobrá vôľa, chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa Ti, oslavujeme ťa, dobrorečíme Ti, pre nesmiernu Tvoju slávu, Pane a Kráľu nebeský, Bože Oče všemohúci, vládca, Pane náš a jednorodený Synu, Ježišu Kriste i Svätý Duchu, Pane Bože Baránku, Boží Synu Otca, Ty, čo snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami, Ty, čo snímaš hriechy sveta, príjmi naše modlitby, Ty, čo sedíš po pravici Otcovej, zmiluj sa nad nami, len Ty sám si svätý, Ty jediný si Pán, Ježiš Kristus, sláve Boha Otca, amen. Každý deň ťa budeme velebiť a Tvoje meno chváliť navždy a na veky,
Pane, bol si naše útočište z pokolenia na pokolenie. Riekol som, Pane, zmiluj sa nado mnou a uzdrav moju dušu, lebo som sa prehrešil proti Tebe. Pane, k Tebe sa utiekam, nauč ma plniť Tvoju vôľu, lebo Ty si môj Boh. Veď u Teba je zdroj života, v Tvojom svetle uzrieme svetlo. Svoju milosť daj tým, čo ťa poznajú. Ráč nás, Pane, v tento deň zachrániť od hriechu. Velebíme ťa, Pane Bože, Otcov našich, chválime, oslavujeme Tvoje meno na veky. Amen. Preukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo, lebo dúfame v Teba. Blahoslavený si, Pane, nauč nás svojim pravdám. Blahoslavený si, vládca, daj nám porozumieť svojim pravdám. Blahoslavený si, Svätý, osvieť nás svojimi pravdami. Pane, Tvoje milosrdenstvo je večné, nepohrdaj dielom svojich rúk. Tebe patrí chvála, Tebe patrí pieseň, Tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, patrí sláva teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Vykonajme našu ranú modlitbu Pánovi. Zastaň sa, spas nás, miluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. V dokonalosti, svetosti, pokoja, bez riechu, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aniela, pokoja, verného sprievodcu a ochrancu našej duše i tela, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Odpustenie a oslobodenie z našich hriechov a previnenie, prosme si od Pána. Naše duša a pokoj pre svet, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Pokojné kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahanbenia, dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde, prosme si od Pána. Pre svetu, pre čistú, pre blahoslávenú a slávnu vládkyňu, našu Bohorodičku Máriu, vždy panuj všetkých svätých spomínajúc, sami seba, druh druhá i celý náš život Kristu Bohu dajme. Lebo Ty si Boh milosrdenstva, zľutovania a lásky k človeku, a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Pokoj všetkým Tvojmu duchu. Skloňte si hlavy pred Pánom. A my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Dá si na cestu zločincu moja duša, krúto zranili Tvoje hriechy, keď si sa mi dala nerozumným nepriateľom. Ale ešte máš čas, pomôj, ti volaj, na
Sviatý Bože, Sviatý Kripi, Sviatý Bezsmrtnej, pomiluj nás. Sviatý Bože, Sviatý Kripi, Sviatý Bezsmrtnej, pomiluj nás. Sviatý Bože, Sviatý Kripi, Sviatý Bezsmrtnej, pomiluj nás. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, i nyní prísnej veky vekovami. Presvätá Trojica, pomiluj nás. Hospodi, očistý hriechy naša, veľko prosti bezakonia naša, sviatý posvätý, zcieli nemoci naša, imene Tvojeho rady. Hospodi, pomiluj, Hospodi, pomiluj, Hospodi, pomiluj. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, i nyní prísnej veky vekovami. Oče náš, že jesi na nebesi, da sveti sia imia Tvoje, da príde carstvie Tvoje, da bude vôľa Tvoja ako na nebesi i na zemli. Chlieb náš nasušný dáš nám dnes i ostavi nám dlhy naše, akože my ostavľajem dlžníkom našim. I nevedi nás vo iskušenie, no izbavi nás od lukavého. Jako Tvoje je carstvo i sila i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, na ní prísno i vo vík vekov. Našich otcov a bratov, ktorí už odešli do večnosti, umiestni v príbytkoch spravodlivých a príjmi nás, čo sa kajáme a vyznávame, a zmiluj sa nad nami, lebo si dobrý a láskavý k ľuďom. Našich svätých otcov, Pane Ježišu Kriste, Bože náš, zmiluj sa nad nami. Pane a vládca môjho života, zážeň odo mňa ducha lenivosti, nedbalosti, lakomstva, prázdnych rečí. Udeľ mne svojmu nehodnému služobníkovi ducha čistoty, pokory, trpezlivosti a lásky. Áno, Pania vládca, daj, aby som poznal svoje hriechy a neodsudzoval svojho brata, lebo Ty si požehnaný na veky vekov. Amen. Bože, buď milostivý mne hriešnemu, Bože, očisť ma od mojich hriechov a zmiluj sa nado mnou. Mnohoraz som zrešil, Pane, odpusť mi. Bože, buď milostivý mne hriešnemu, Bože,
hriechov a zmiluj sa nado mnou. Mnoho raz som zrešil, Pane, odpusť mi. Bože, buď milostivý Ježišemu, Bože, učiť z mojej hriechy a zmiluj sa nado mnou. Mnoho raz som zrešil, Pane, odpusť mi. Pane, láska mojho života, odnímaj od mňa odkaz nepodobnosti, nepravosti, pomocivážnosti a prázdnej reči. Svätých slávnych a všechvalených apoštolov, našich prepodobných a bohonosných otcov, prepodobnej matky našej Márie Egyptskej i prepodobného otca nášho Andreja Kréckého i všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Ktorí ste s nami zotrvali aj v túto pokročilú hodinu. Zakončili sme veľký kánon svätého Andreja Kréckeho. Kánon, ktorý by sme mohli posudzovať z hľadiska literárneho ako krásne dielo starovekej duchovnej literatúry, ktorom by sme mohli hľadať všetky literárne obrazy, hyperbolu, parabolu, prímer, analógiu. V ktorom sme prešli celé dejiny Starého zákona s celou plejádou osobností, ktoré poukazujú na veľkosť aj malosť človeka. Na jeho veľkosť ako Božieho tvora a na jeho slabosť vo chvíli, keď sa Boží obraz a jeho podoba dostáva do tieňa, keď je zatemnená voľbou zla. Prežívame aj my obdobie Veľkého pôstu, ktorom jedným zo znakov cesty k dobru je uvedomenie si vlastnej slabosti, pokorné priznanie si vlastnej obmedzenosti, ktorú v týchto dňoch možno pociťujeme ešte oveľa viac ako kedysi inokedy. Už ďakujú teda múdrosti cirkvi, ktorá nás touto modlitbou vovádza do tajova hlbín našej duše, našej ľudskej slabosti, ale aj veľkosti, ku ktorej sme určení. Ďakujeme dnes Bohu za túto spoločnú modlitbu, ktorú sa spájame so stáročnou tradíciou cirkvi. Ďakujeme Bohu za svetlo, ktoré nám dáva v našich temnotách. Svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, ktoré naplno zažiari v deň, ku ktorému smeruje naše veľkopôstne pripravovanie sa k dňu Kristovho vzkriesenia, ktorom plno zažiari, naplno zažiari jeho svetlo. Sláva Jesu Christu. Sláva.